Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Black and white, alebo neviem, či to je SRO, alebo čo to je, dobre. Poprosím vás, tento materiál predkladá pani inžierka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem. Občianske združenie Black and White požiadalo mesto o prenájom mestského štadióna a to mestského športového areálu v Žarnovici za účelom konania 4. ročníka Steiger Gypsy Fest. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí komisie financií a správy majetku dňa 27.3.2019. Komisia financií a správy majetku odporúča, aby sa podujatie organizovalo za rovnakých podmienok ako v roku 2018, to je maximálne do 21. hodiny. Nájomné za užívanie mestského športového areálu odporúča stanoviť vo výške 612 eur, to je ako nájomné za 3 dní vo výške celkových ročných ekonomicky oprávnených nákladov vynaložených mestom Žarnovica na prevádzku mestského športového areálu za predchádzajúci kalendárny rok, ktoré činia 204 eur za jeden deň. V tejto výške bolo stanovené minimálne nájomné aj v podmienkach obchodnej verejnej súťaže na prenájom nehnuteľnosti v mestskom športovom areáli za účelom usporiadania a realizácie motocyklových podujatí na plochej dráhe, to je za účelom organizovania pretekov plochod drážnych jazdcov na motocykloch v roku 2018. Na základe tohto je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať na dočasné užívanie formou nájmu žiadateľovi nebytové priestory, a to stavbu súpisné číslo 1073, tribúnu nachádzajúcu sa na pozemku mesta, vrátanie hlasateľskej kabíny a sociálnych zariadení s výnimkou prízemia tejto stavby, kde sa nachádzajú kolkáreň a pohostinské zariadenie, a ďalej pozemok v mestskom športovom areáli o výmere 2131, a to za účelom usporiadania a konania kultúrno-spoločenského podujatia 4. ročníka festivalu Steiger Gypsy Fest s cieľom zviditeľnenia rómskych talentov a kultúry, ktorý sa bude konať v sobotu dňa 20.7.2019. Potom sú tu stanovené všetky podmienky nájmu. To je všetko. Pani vedúca, ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pán poslanec Štefanča. Ďakujem. Ja by som sa chcel len opýtať pána náčelníka mestskej polície na teda nejaké jeho vyjadrenie k minulému ročníku. Či to bolo bezproblémové, alebo sú tam nejaké zase boli nedostatky, alebo teda nejaké výhrady, alebo nejaké konanie protiprávne, alebo tak. Bezproblémové, lebo prišla dobrá búrka, takže predčasne ukončila, takže boli sme veľmi radi. Hej, takže prišla búrka, vlastne to podujatie sa ukončilo a prebehlo to všetko v kľude. Hej. Nevieme, či... Nech sa páči, sme v rozprave k tejto žiadosti. Možno záverečné príslušné komisie, až sa chcete niekto vyjadriť, pokiaľ nie. Táto žiadosť taktiež bola prerokovaná na mestskej rade. Mestská rada odporúčila vlastne jednomyselne zastupiteľstvu schváliť s tým, že taktiež od členov mestskej rady bola jediná pripomienka, aby boli dodržané tie hodiny, ktoré tam boli stanovené, hlavne teda, aby boli ukončené tieto aktivity tam do tej hodiny 24. Snad len tá malá zmena, ak ste si všimli, žiadali do 1.00 a je to do 24. Aha. Ešte jedna zmena, nie o 14. o 13. No, o to sa nikdy nehrá, o to sa nikdy nehrá. Dobre, takže máme kompletné zmeny, ďakujem pekne za tie pripomienky. Takže máme tu materiál, poprosím vás, pokiaľ môžeme ukončiť rozpravu, končím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie tak, ako máte predložené v materiáloch.
Takže poprosím, hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie túto žiadosť. Ďakujem. Nikto nie je proti. A druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je to v bodoch stanovené v tomto uznesení, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je bod číslo 3.6. Opakovaný návrh na predaj budovy centra voľného času, zastavného a prihľadného pozemku. Tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Predkladám návrh na zámer predať nehnuteľný majetok mesta, a to areál centra voľného času Žarnovica, a to budovu a zastavaný prilahlý pozemok. Tento zámer sme už prvýkrát predkladali v roku 2018. Na predaj nehnuteľnosti bola vyhlásená obchodná verejná súťaž, ktorá však bola ukončená ako neúspešná, nakoľko do uplynutia lehoty určené na predkladanie súťažných návrhov nebol predložený, doručený teda vyhlasovateľovi ani jeden súťažný návrh. Budovu centra voľného času ako prebytočný majetok mesto plánuje predať a získané finančné prostriedky z predaja centra voľného času investovať do iných projektov. Je pripravené uznesenie, ktoré mestské zastupiteľstvo schvaľuje predať areál centra voľného času v súlade so zákonom 138 z roku 91, a to nehnuteľnosti, ktoré sú zapísané na liste vlastníctva mesta ako stavbu číslo 721 a pozemky evidované v registri C, ktoré sú vlastne prihláhle k budove centre voľného času. A to na základe verejnej obchodnej súťaže v súlade s ustanovením zákona 138 z roku 91. A druhé uznesenie je pripravené, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade so zákonom 138 z roku 91 podmienky obchodnej verejnej súťaže na prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta, to znamená predaj nehnuteľnosti nachádzajúcej sa v meste Žarnovica. To je všetko. A sú tu potom stanovené celé, vlastne to, tá verejná obchodná súťaž je vlastne pripravená. Ešte za vecné príslušnej komisie sa chcem opýtať, bolo to predmetom rokovania, alebo sa nezmenilo to stanovisko predchádzajúcich? Dobre. Ja ešte doplním, to bolo taktiež predmetom rokovania mestskej rady, kde mestská rada odporúčila zastupiteľstvu pripraviť teda takýto návrh na uznesenia, nie teda predať, hej, len teda vyhlásiť tú verejnú obchodnú súťaž, pretože samotný predaj je až pri schvaľovaní a znovu opätovným nejakým iným uznesením. Takže mestská rada to odporúčila tým, že taktiež aj na rokovaní mestskej rady bolo zdôvodnené, že máme veľa investícií, ktoré máme rozostávané a jednoducho tento majetok by najmä zaťažoval len rozpočet mesta na bežných výdavkoch. Takže nech sa páči, otváram tieto žiadosti rozprávu, pán poslanec Huber. Ja by som začal s tým, že v novom volebnom období sa riešili komisie, riešili sa veci okolo toho. Ja som dostal komisiu, ktorú nikto v danom čase nechcel, a to je komisia verejného poriadku. Vtedy som sa zaviazal, pokiaľ to mám za 4 roky robiť. Chcel by som pomôcť mestskej polícii z priestorového hľadiska, chcel by som mestskej polícii pomôcť iných hľadisk, ak to bude v mojich silách. A na základe toho som posledné 2 mesiace intenzívne robil nejaké veci v meste, obehol som si mestské polície v Kremnici, v Žiari nad Hronom, Novej Bani, Banskej Štiavnici, aby som videl, v akých priestoroch tieto mestské polície sídlia, koľko majú členov, aká je ich činnosť a jedno s druhým. A môžem skonštatovať, že v Kremnici mestská polícia veľmi dobre, finančne zabezpečená riadne, v Žiari nad Hronom to isté, v Banskej Štiavnici detto. Nová Baňa je porovnateľná so Žarnovicou, z priestorového hľadiska nie, dneska sídlia v nejakých troch miestnostiach a je im to málo.
tak si nárokujú od mesta nejaké lepšie priestory. Mesto im vyjde v ústrety, samozrejme, idú im upraviť nejaké priestory, idú im zafinancovať. Takže na margo toho som porovnával tú Žarnovicu s Novou Baňou, plus mínus. Dneska mestská polícia v Žarnovici sídli v dvoch miestnostiach, kde je v jednej miestnosti kamerový systém, prezliekáren, vypočúvareň a neviem čo všetko. A v druhej miestnosti, no proste akože naskladaného kopec vecí, sklada neviem čo. A proste priestorové hľadisko veľmi zlé. Na základe toho, keď som sa pýtal pred dvomi zastupiteľstvami v meste, že či mestskej polícii my vieme dať nejaké iné priestory niekde v meste, v našom majetku, bolo mi povedané, že napríklad na štadióne, keď som sa dotazoval, že nie sú peniaze a jednoducho to je hudba budúcnosti, tak sa pýtam, či nejaké iné priestory by sa našli vhodné, vhodnejšie, ak sú tu, alebo by sme vedeli využiť centrum voľného času. Dneska sme sa tam boli pozrieť tie priestory. Odporúčam všetkým poslancom, ak by sa chceli do tej problematiky dostať, nech si to idú pozrieť. Nenašiel som tam, ako som predpokladal, ani zatečenú strechu, ani plesnivé múry, ani vytrhané podlahy, ani ošarpanú budovu tak, že by sa v nej nedalo fungovať. Proste jedna vec, čo tam bola, tak to bolo možno kúrenie, ktoré by tam bolo treba sprevádzkovať, a možno sprchu pre hygienu týchto mestských policajtov. V iných priestoroch pán náčelník videl dneska, keby sa omalovalo, môžu nejaký čas fungovať, kým dostanú niečo vhodnejšie. Takže by som navrhol nepredávať ani nedávať návrh na posúvanie toho centra voľného času, ale posunúť ho napríklad mestskej polícii, sprevádzkovať to v akom takom štádiu, a aby zo zlých priestorov sa dostali do nejakých takých normálnych, kde sa dá fungovať 12 hodín denne, kde tí ľudia môžu normálne fungovať. A k tomu by som poprosil aj pána náčelníka, keby mohol ozrejmiť, z akých priestorov a v akom priestorovom provizórium sú, a či by si vedel predstaviť napríklad budovu centra voľného času, keby sa nejak dala dokopy, lebo tam veľa vecí netreba robiť, tak či by to bolo možné, či by ste aj vy s niečím takým súhlasili, napríklad, že by ste sa tam vedeli presťahovať. Môžem vás poprosiť o vyjadrenie nejaké? Ste tam boli dneska. Ja si myslím, že skutočne fakt tie priestory, čo sa týka tých garážach, sú nevyhovujúce pre nás. Je to aj z toho hygienického dôvodu, lebo vlastne tie steny všetky tam vlhnú, padá to všetko, a keď ráno prídete do práce, tak cítite tú plieseň, musíme to intenzívne vetrať, aby sme fakt akože trocha ten vzduch tam prekysličili. Skutočne v jednej miestnosti máme kamerový systém, prezliekáren, šatňa, výsluchová miestnosť. Je to fakt pre tie podmienky, ktoré vlastne máme, je to už, dá sa povedať, nevyhovujúce. Potrebovali by sme aj nejaké skladové priestory a tak ďalej. Je to skutočne tak, že tie priestory by boli výhodnejšie. Ja som sa dneska bol pozrieť, teda pán poslanec ma pozval, že aby som sa išiel teda pozrieť na tie priestory. Bol som to pozrieť, je to o mnoho tak kultúrnejšie, ako sme doteraz my tam v tých garážach. Takže vedeli by sme, aj my by sme prispeli, či už nejakou prácou k tomu, že fakt, že by sme si tie priestory nejak skultúrnili a že by sme tam tak kultúrnejšie mohli vlastne byť, a nie takto v tých garážach, ako sme doteraz. Tie dve miestnosti nám vôbec to už skutočne vyhovujú, a pravím, že je to tam dosť také hygienické. V lete sa nemáme kde ani osprchovať, pretože keď si vezmete, že ste skoro 12 hodín v službe a v tej horúčave, tak nemáme sa ani kde osprchovať. A vlastne v noci chodíme na toalety do mestského úradu, čo musíme vždycky odkodovať, zakodovať a tak ďalej. Takže je to také, je to tam o mnoho také kultúrnejšie. Aj videl som tam, že fakt aj tá sprcha je tam celkom seriózne spravená, fakt už len spojazniť a toľko. Dobre. Takže ak by som mohol dať návrh na stiahnutie tohto bodu, že by sa o ňom nerokovalo, alebo že by sme to neodsúhlasili, lebo ja som za, keď nájdeme iné priestory pre nich, chcel by som, tak aj tak budem súhlasiť aj s predajom. Keď už pán náčelník debatuje, tak sa prihlásme, lebo fakt ako rešpektujeme ten rokovací poriadok, lebo myslím si, že niektorí. Nech sa páči ešte, pán kolega. Ako počúvam tieto debaty, neviem, ono sa to teraz sklzlo viac, mám pocit, na potrebu, či mestskú políciu, tu sa jedná o niečo úplne iné, ale dobré.
ale keď už ste načali tú mestskú políciu a tie Nová Baňa, Kremnica, Žiar, ja sa skôr, nie že obávam, ako aby som nevyzeral ako nejaký barbar, že mám niečo proti činnosti mestskej polície, len aby sme nedošli k niečomu takému, že nie rozširovať mestskú políciu, ale sme nedošli k tomu, aby sme ju trošku redukovali. Lebo názory ľudí na činnosť mestskej polície Žiarnovici, viete sami, aký je, takže v dnešnej pretechnizovanej dobe by som si viac vedel predstaviť možno ten kamerový systém rozšíriť, alebo ja neviem. Dobre, pán kolega ešte. Dobre, ja som sa chcel spýtať pána náčelníka, vy tam máte ultracentralizované ochrany, tam máte správne vývody, ako sú správne sú? Je tam prepojený kamerový systém. A to je iná kabláž, alebo to je správne? Majú to niečo? Oni vlastne používajú náš... Pani server je prepojený na mestský úrad, majú kamerový systém. Takže by to nebolo asi... No, ide o to, že to tiež nejakým spôsobom sa musí ošetriť. Pán kolega, ešte raz tomu istému, alebo faktická pripomienka. Lebo k jednému problému len raz, fakt ako skutočne, poďme podľa toho rokovacieho poriadku. Nech sa páči. Neviem, teda faktická alebo čo? No, faktická. Chcel by som povedať, v roku 2006 my sme nastupovali, polícia sa zriadovala asi 2 roky na to. Nikde nechcú rušiť mestské polície, dotujú do nich, dávajú im priestory, len na margo tohto, že ľudia nie sú spokojní ani na Novej Bani, keď mestskú políciu nepotrebujú a kritizujú, ale ľudia, a to mi náčelník povedal, som u neho 2 hodiny sedel, keď náhle mestskú políciu potrebujú, tak zrazu mestská polícia je potrebná, mestská polícia pomáha, mestská polícia všetko. Mestská polícia robí prevenciu, to by sme si veľa vecí mohli hovoriť, či s mládežou jedno s druhým, ale keď tu mestská polícia nebola pred rokom 2008, neprijal by som vám to vidieť, ako vyzerala základná škola zozadu od štadióna, ako vyzeral plocha dráh, ako vyzerali nejaké zákutia v meste. Ja sám ako poslanec v danom čase som sa bál v noci chodiť po vonku. Ako viac k tomu nepoviem. A viem, že so štátnou políciou v kope urobili veľa vecí, robili kombinované hliadky zo začiatku, troška vytlačili niečo z mesta von, robili sa po baroch kontroly na dýchové skúšky mladistvých a kopec veci. Toto ľudia nevidia ani nepočujú, ale keby vedeli, aké preventívne veci sa urobili za tie roky, tak by možno aj pochopili, prečo dneska je taký kľud v tomto meste a že sa tu predsa len robí niečo a tá mestská polícia je tu potrebná. Ani jedno mesto v okolí mestskú políciu neplánuje zrušiť, dokonca plánujú investovať do nej, rozširovať ju a podobné veci, lebo dneska bezpečnosť je asi na prvom mieste. A my, čo máme deti, asi o tom vieme niečo svoje. Tak ja viacej nebudem hovoriť, len toto som chcel povedať nám ako to. Ja musím povedať, že aký bol stav a taký bol stav, aký bol stav budov a podobne. Pán kolega, ak by sme štatisticky vychádzali, koľko páchateľov bolo zadržaných pri poškodzovaní majetku mesta, tak zistíme, že asi toho veľa tak nebolo. Ani náhrady škody sme nemali zabezpečené. Takže buďme trošku objektívni a poviem svoj pohľad na to. Napríklad, keď si vyberáme nejaké mesta, tak aj Krupina je porovnateľná a tam majú až 3 príslušníkov. Ale vrátim sa k tomu, že tento majetok raz bol vyhodnotený ako prebytočný, to znamená dubiózny. Dnes máme momentálne k dispozícii ďalšie voľné priestory a neviem, dokedy my budeme zvyšovať naše bežné výdavky na chod vôbec administratívy a nebudeme investovať do tých kompetencií, ktoré máme. Lebo je to percentuálne prerozdelenie bežných výdavkov a keď sa pozrete na rozpočet bežných výdavkov, koľko z toho zobere správa administratíva, tak tam jednoducho sa musíme dostať. Takže môžeme si porovnávať len porovnateľne, ale percentá nepustia. A vrátim sa k tomu, čo som začal. My skutočne máme majetok, ktorý máme dnes, vieme ho možno prevádzkovať za iných podmienok a musíme ho efektívnejšie využívať. Napríklad v ostatných dvoch miestnostiach, poviem príklad, oddelenie výstavby a stavebný úrad je menej dôležitejšie oddelenie. Nikdy sa do neho toľko neinvestovalo, ako sa investovalo do mestskej polície, ako som tu. Nikdy. Doteraz mali, dva roky naspäť mali odstránenie vlhkosti, plesne a podobne. Takže kamerový systém máme dneska vybudovaný. Je tam znovu 30-tisícová investícia. To znamená, že to sú všetko investície do ochrany, bezpečnosti a technického vybavenia. A vrátim sa, dopoviem, napríklad, keď máme tam umiestnený v dnešnej dobe archív. No dnes sa nám otvárajú priestory, zatiaľ o nich neviem, že by sa mali nejako inak využiť v bývalom tom komunitnom centre pod kultúrnym domom. Vedeli by sme ich možno sprevádzkovať na nejaký archív, pretože tam denné svetlo nie je, na nejakú bežnú, nejakú činnosť občianskych združení asi ťažko, ale archív tomuto vôbec nebráni. A keď vieme presťahovať archív, tak potom vieme prevádzkovať aj s celou infraštruktúrou
aj novú, nové priestory v polícii s tým, že jednoducho budeme sanovať možno tú vlhkosť a budeme pokračovať ďalej. Lenže my nemôžeme prísť s riešením, kde nám bežné výdavky na chod a správu, na bežnú správu, navýši percentuálny rozdiel, pretože budeme to musieť zobrať z chodníkov, budeme to musieť zobrať z osvetlenia, neviem, skadiaľ, inakadiaľ, pretože nemyslím si, že náš rozpočet percentuálne, z rozpočtu percentuálne, bežných výdavkov ostatných miest je poddimenzovaný na mestskú políciu, ani investíciami. Ale nedá sa tu vybudovať z ničoho taký aparát, ako by si niekto predstavoval, pretože prevádzkové náklady na samostatnú takúto budovu so všetkými inžinierskými sieťami, prepojením na server a na kamerový systém, až by tam mala do budúcna fungovať aj nejaká chránená dielňa, nemyslím si, že by to bola tak jednoduchá záležitosť do budúcna, aby sme dosiahli možno do takého stavu všetky tieto technické záležitosti, čo sa týkajú s fungovaním mestskej polície. To je môj osobný názor, ktorý mám na to a vidím a viem to a dlhodobo to sledujem, pretože mestská polícia má aj chrániť tento majetok a nie len teda možno vykonávať niekde v oblasti dopravy, porušovania nejakých dopravných obmedzení, ale v tomto ja vidím ešte dosť veľké rezervy, lebo poviem príklad, investovali sme do kamerového systému, keď už niekto tými všetkými opatreniami, že my sme majetok opravili, že sme ohradili, že sme ho dali spravovať a žiaden policajt tam nesedí, pán kolega, žiaden policajt, že k tomu prispieva, to som si vedomý, pretože v živote by som nebol ja podporoval mestskú políciu. Ale nehovorme, že toto je výsledkom a práce mestskej polície, že majetok v takom stave je tom v prvom rade veľkým investíciám do toho majetku mesta. Veľkým investíciám. A dnes, keď si zoberieme, že na centrálnej mestskej zóne máme poškodzovaný majetok a dodnes pomaly nevieme o tých páchateľov, máme čiernych skládkovateľov, nevieme o nich. Ja viem, že sú nejaké možnosti, ale zase primerane podporujeme aj túto činnosť na spôsobom, aký na to máme. Až by sme nemuseli dávať do opravovania majetku tak veľké peniaze a do bežných iných výdavkov, áno, možno, že by nám aj niečo na niečo vydalo, ale hovorím, že moja predstava je, pokiaľ nevyužijeme existujúce voľné priestory mesta, ktoré sú k dispozícii a sú vhodné možno na využitie archívov a archivácie, tak ako sa to dnes tam využíva, tak vieme tieto priestory postupne sanovať a vieme tieto priestory aj postupne rozšíriť, pretože napríklad ďalšie priestory sa nám uvoľňujú aj v základnej škole. Jednoducho využívajme tie priestory, ktoré máme k dispozícii, investujú do neho, pretože samostatne takéto zariadenia nemyslím si, že je jednoduché prevádzkovať a to už pri tých infraštruktúrálnych nejakých ďalších nákladoch, o ktorých hovorím, že teda niekde umiestniť stále nejaké pracovisko, možno chránené dielo, niečo podobné, možno nejaký sociálny podnik, teraz hľadáme riešenia, lebo je to veľmi populárne a dokonca ministerstvo práce chce podporovať takéto pracoviská, ktoré môžu byť obsluhované aj ľuďmi, ktorí sú s zníženou pracovnou schopnosťou. Ale to sa dá len vtedy, keď budeme optimalizovať tie bežné výdavky na chod takýchto zariadení. Z mojej strany všetko, nech sa páči. Pán kolega, neviem, to je pripomienka na pripomienku alebo faktickú poznámku. Dlhodobo vieme, že tá mestská polícia je v takých priestoroch, bolo to provizórium, do ktorého... V problematike dve faktické pripomienky. Dobre, bude tretia, tak dobre. Pokračujte. Provizórium to bolo, kde sme ich umiestnili, zostali tam natrvalo. Ak nájdeme priestory, ja podotýkam, ak nájdeme priestory v základnej škole, na kultúrnom, alebo proste kdekoľvek, kde budú v normálnych podmienkach, dneska vám odsúhlasím, ten predaj už aj nájdete majiteľa, hneď nech si to dneska berie. Ale z toho provizória ja ich chcem dostať preč tých ľudí a nevidím inú možnosť, ani na základnej škole, ani v kultúrnom, že by bol nejaký voľný priestor, dostať ich z tých garáží, lebo keď budeme investovať do tých garáží ďalej, to môžeme zainvestovať rovno tam a ten majetok si zveladiť na nejaký čas nevyhnutný a vôbec nebude v dezolátnom stave, lebo ja keď som tam dneska prišiel, som si myslel, že dezolátne to vyzerá, že strecha zatečená, všetko, že tam bude zle, ale není to také všetko zle. Takže dávam na zváženie vás, poslancov, či chceme pomôcť napríklad mestskej polícii v tomto priestore, alebo to chceme predať, alebo čokoľvek. Odsúhlaste v pohode, ja som vás oboznámil s tým, čo by bolo možné realizovať, alebo čo by bolo v pláne, lebo tej mestskej polícii. Chcem v tej komisii pomôcť, chcem, aby to mesto bolo chránené. Na Novej Bani nejdu proti mestským policajtom, hľadajú im ešte lepšie priestory, ako dneska majú a majú ich veľmi dobre tie priestory, podľa mňa už dneska, ale popri tom je to úplne ináč. Poďte sa tam pozrieť.
dovediem vám náčelníka z Novej Bani, nech vám povie. Proste je to porovnateľné mesto a nehovoriac na tom, čo mi ešte povedal, nechcem nikoho urážať, žiadne skupiny obyvateľstva, že toľko ľudí iného nemajú oni tam a že určite v Žarnovici máte väčší problém a tých mestských policajtov tam možno potrebujete viacej, jak na Novej Bani. Ale ja nechcem sa k tomu ďalej akože rozvíjať a 70% dneska tá polícia možno na 70% fukuje preto, lebo nemôže pokryť 24-hodinové služby za to, že ich je 5 a doslova musia improvizovať. Takže aby aj ľudia vedeli, keď sa im nedovolajú, koľko razy improvizujú tí mestskí policajti. Improvizujú, lebo keby neimprovizovali, mali by 300 hodín každý jeden z nich odrobené v mesiaci. Ďakujem. Ako keby sme sa nepočúvali. OK. Archív môže byť v súteréne kultúrneho domu, ale myslím si, že nemusí mať tieto k dispozícii tieto priestory, ktoré má, lebo tieto priestory sa dajú sanovať. Bola kedy životné prostredie, kde to boli skladové priestory a nikdy neslúžili na kancelárie. Dnes po dlhej dobe tí ľudia tam majú upravené tie priestory, skutočne po dlhej dobe, po 10 rokov, ako som nastúpil, pretože tie bežné zdroje sú len v takom rozsahu k dispozícii, aké sú. Takže dnes, keď sme upravili tie priestory, ktoré tam má životné prostredie, tak vieme upraviť aj iné priestory, teda myslím aj mestskej polícii. Tým, že dnes je tá infraštruktúra tam pripravená a vedeli by sme presťahovať archív do iných priestorov, to znamená, že bez iných ďalších bežných výdavkov narastajúcich by sme vedeli za úplne iných prevádzkových nákladov pokryť aj takéto potreby. Takže preto ja hovorím, toto je moja predstava, ale hľadajme riešenia, aby sme efektívne využili tie priestory, ktoré máme k dispozícii, pretože budeme mať neviem koľko nehnuteľností a budeme sa dívať na nedostávaný štadión, na nedostávané tribúny, na, ja neviem čo ešte nedostávané, kaštiel, knižnica, až sa predstavujú, ďalšie voľné priestory budú. Potom čo s tým budeme robiť? Preto máme nejaký ten harmonogram a aj vyradenie tohto majetku sa jednoducho schvaľovalo v tejto dlhodobej koncepcii. Takže preto chcem sa k tomu vrátiť, toto nie sú náhodilé riešenia, veď my skutočne musíme mať nejakú predstavu, ako ideme ďalej a nielen odteraz budeme robiť len jedno a druhé si vlastne všetko. V mojej strane všetko, ja už sa k tomuto budu vyjadrovať, nech sa páči kolegyne, kolegovia, pán poslanec. Už vlastne, pán primátor, ďakujem za slovo, už sme odpovedal v podstate. Bavíme sa teraz o predaji CVČ, alebo sa bavíme len o budúcom predaji. My nejdeme predávať majetok, ideme vlastne riešiť len... Ja súhlasím s tebou, ale my budeme schvaľovať, hej, predaj, tak. Pokiaľ som... A na čo hľadáš kupujúceho, keď to nakoniec nechceš predať? Toto je bod programu. Pán kolega, veď ste to už raz schválili v uznesení, tak ako veď je platné jedno uznesenie, že je už ten majetok vyradený a prebytočný. Pre Boha živého. Môžem na to začať. No, nech sa páči. Dobre, ja súhlasím s týmito vecami, ktoré si povedal pán kolega s tou mestskou políciou, že tie priestory sú nie celkom hodné. Bol som tam tiež pozrieť, ale tu je už nejaká koncepcia, aspoň to, čo sme sa rozprávali, že do budúcna je tam nejaká možnosť nejakých tých nových priestorov. A my stále sa bavíme bod programu. Ja je budúcnosť je 5 rokov, 10? Na to sme tu, aby sme to riešili. 10 rokov boli vo vhodnutých priestoroch ľudia na životnom prostredí. A museli to zvládnuť a museli vydávať tie rozhodnutia tam, pretože asi iné zdroje sme niekde používali na spolufinancovanie, takže ako keby sa tu nejakým spôsobom ani nezhodnocoval ten majetok, to je v poriadku, úplne to boli. Ja som chcel povedať to, že ešte pán náčelník má ešte vystúpenie nejaké, že pri tomto bode by sme sa mohli potom pristať k tomu a k tomu sme boli niečo k tomu povedať, lebo tu sa bavíme úplne o niečo inšom. Tak. Nech sa páči. Fakticky naozaj sa tu bavíme o zamere predať CVČ, nebavíme sa o umiestnení mestskej polície. Ale Katka, keď zámer odsúhlasím, my už budeme hľadať kupujúceho. Moja otázka smeruje k tomu, je to opakovanie vyhlásovaná verejná, obchodná verejná súťaž, že dokedy mesto teda bude sa snažiť predať majetok, ale teda otázka súvisí s tým, že či boli sa na daný majetok pozrieť nejakí potenciálni kupci a s akým výsledkom teda. Ja odpoviem, že prečo aj je taký vehementný záujem o túto nehnuteľnosť, ktorá je skutočne veľmi, veľmi výhodným artiklom, ale poviem prečo. Pretože ja som mal už prvé pripomienky k tomu, za akých podmienok sa to išlo predávať. Že niekoho sme limitovali, nemyslím si, že tieto podmienky, ktoré my sme tam dávali, boli úplne v súlade s ústavou, pretože
my už nemôžeme niekoho limitovať s jeho zámyslami, úmyslami a musí niečo, pretože tam už by sme sa dotkli možno vlastníckých práv, ktoré sú garantované ústavou, ale napríklad, čo je možné, že pokiaľ nezrealizuje nejaký zámer, že máme právo jednoducho predkupného práva. Toto je v súlade s platnou legislatívou. Tak ja som povedal, tak pokiaľ nie je to v takom stave, že tých ľudí to nelákalo a že ešte sme mali také obmedzujúce nejaké kritériá tam dané, tak som povedal, skúsme to zmekčiť, pretože ja osobne vtedy som s takými výhradami sa díval na to, pretože skutočne tie podmienky tej obchodnej verejnej súťaže neboli celkom v súlade. My by sme si tie naše nejaké zábezpeky ťažko mohli uplatniť. Poviem príklad, že do 3 rokov vybudovať a na ten účel, na ktorý my môžeme jedine, že v súlade s územným plánom, pretože územný plán je limitujúci pre vlastníka nehnuteľnosti. A keď by to nezrealizoval v súlade s územným plánom, nie, že môže ešte schváliť nejaký zámer a musí ho dodržať. Lebo my ako mesto a zastupiteľstvo len schvaľujeme niečo, čo môže byť s územným plánom v súlade. To znamená, že tam je limit jasný a zákonný. A potom jediný, keby teda nič nerobil a ani ten zámer mi nerealizoval, neviem čo, jednoducho máme právo si to uplatniť, to predkupné právo a odstúpiť od tohto zmluvného záväzku, pokiaľ by tam niečo zrealizoval. Takže my kedykoľvek sa máme právo k tomu dostať, vrátiť sa a preto tieto podmienky sa len takýmto spôsobom opravili, že to bol môj názor už prvýkrát. Lebo my sme v minulosti mali takúto skúsenosť a bol som upozornený právnikom, ktorý sa vyzná v takýchto majetkoprávnych veciach a povedal, že takýmito limitujúcimi podmienkami nemôžeme vlastnícke práva a aj pani hlavná kontrolka mi dala zapravdu, že áno, toto by sme nemali vyžadovať, lebo je to aj ťažko vymožiteľné. Tam by sme narazili na ústavu. Ale predkupné právo, keby neriešil, vrátim naspäť. Dobre. Ale to je až následne to, a ten záujemca tam bol jeden, dvaja nejaký telefonický, asi si to boli pozrieť sami a jednoducho takto to asi dopadlo. Nech sa páči, sme ešte... Ja sa chcem ešte opýtať, má niekto z prítomných poslancov, niekoho oslovil, že by chcel túto budovu kúpiť, alebo má niekto záujem? Niekto má nejakú takú znalosť? Čo si čakal? Dobre. Ale pán Kolbe si už vie, kto to má, kto chce kúpiť. Dobre. Dobre, kolegyne, kolegovia, vrátim sa k tomu, čo pani kolegyňa Šmondrková povedala, že z tohto pôvodného bodu sme skončili úplne niekde inde. Prosím vás, máte ešte niekto nejakú potrebu vystúpiť v tomto bode? Pokiaľ nie, nechám ukončiť rozpravu k tomuto bodu. Dovolte mi, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mesto, zastupiteľstvo, svoje ustanovenie a tak ďalej, tak ako je to uvedené. Poprosím vás, hlasujeme o prvom uznesení, nech sa páči, hlasujeme o tomto uznesení. Jeden sa zdržal, štyria sú proti. Poprosím vás teda, pokiaľ... Áno, máme tam odpoločné, či ako to je? Áno, dobre. Ďakujem pekne, tak teda hlasujeme aj o druhom návrhu na uznesenie, kde sú tie podmienky verejnej obchodnej súťaže. Poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení. Poprosím vás, hlasujeme. Takže to je vlastne tak isté. Ďakujem pekne, budeme pokračovať ďalej.
Ďalší bod, bod číslo 5, teda bod číslo 5, je to, je to výročná správa mestského podniku služieb. Tento materiál predkladá konateľ spoločnosti. Nech sa páči. Ďakujem. Vám, že všetci obdržali hej výročné správy, takže nebudem do podrobností zachádzať. Myslím si, že skorej toto necháme priestor, ak budú otázky k jednotlivým činnostiam. Ale v podstate vidíme, vychádzam z toho, že mestský podnik služieb vykonával tak ako v roku 2017 tie jednotlivé činnosti, ktoré sú zachytené alebo uvedené vo výročnej správe. Hospodársky výsledok mestského podniku za rok 2018 je pri uplatnení alebo zohľadnení odpisov 61 tisíc strata. V prípade, že by sme nezvažovali alebo nezarátavali tie odpisy, je to plus 13 tisíc pred zdanením, 13 700. Čo sa týka tých odpisov, je to taká položka, ktorá nás trošku dlhodobo by som povedal kvári. Aj keď z pohľadu roku 2017 nám narástli nám z titulu investícií do techniky, ktorá sa v podstate plnohodnotne začala odpisovať v priebehu minulého roka, plus v roku 2018 bol zakúpený zametací stroj, ak sa nemýlim, to bolo začal sa odpisovať od mája, takže 20 tisíc, cez 20 tisíc nám v podstate narastli odpisy. V roku 2018 bol stav zamestnancov k koncu roku, tak by som povedal 25 RK-rov, ich nazvem, a 5 THP zamestnancov. V porovnaní s rokom 2017 tam došlo k poklesu o 5 RK-rov, alebo zaradených ako RK-ry. Na začiatku roku 2018 z titulu nárastu minimálnej mzdy bolo kalkulovaný predpokladaný náraz okolo 20 tisíc na mzdových prostriedkoch, ale vzhľadom na určité kolísanie zamestnancov, ten výsledok alebo realita k koncu roku 2018 bolo len 4200 eur, čo by som povedal, že sa dosť odlišovalo od toho predpokladu. Ďalším možno faktorom, ktorý celý ten hospodársky výsledok ovplyvňoval, boli pomerne vysoké náklady do údržby a prevádzky vozového parku, ktorý len pri externých dodávateľoch bol na úrovni 19,5 tisíc eur v porovnaní s rokom predošlým, to bolo asi 4,5 tisíc, ak si dobre pamätám to číslo, ale to nie je podstatné. A v rámci, keď hovorím o nákladoch na prevádzku, ďalších 8, skoro 9 200 eur bol materiál na opravy, ktoré sa robili v rámci vlastnej režie firmnej. Predpoklad na... No, dobre, beriem ukončenie kalendárneho roka. Riešenia možno do budúcnosti, hlavne by som povedal hľadať úspory a možno práve po tej technickej stránke hľadať riešenia v modernizácii vozového parku, lebo myslím si, že tak ako sa nám to vypuklo, teraz prejavilo, budeme musieť postupne začať nahrádzať určitú techniku, pretože tie náklady na opravy už začínajú byť, trošku prekračujú určitú medzu únosnosti. Čiže tam je otázka zvažovania možno buď formou leasingu alebo prostredníctvom cudzích zdrojov zabezpečovať nové techniky.
keď by sme išli k tej výročnej správe, a myslím si, že taký naj, aj z pohľadu občana, aj z pohľadu mesta, najpálčivejší bod, alebo no, možno nie najpálčivejší, ale najdôležitejší je otázka zberu, odvozu, triedenia komunálneho odpadu, kde poznám z titulu toho, že sme zberová spoločnosť a robíme služby aj pre okolité obce. My sme ešte vyšli z toho najlepšie. Narážam teraz na úpravu poplatkov za uloženie odpadu, ktoré si upravovali, ktoré sú regulované štátom a boli stanovované na základe pomerov komunálneho odpadu k separovanému zberu alebo k triedeným zložkám odpadu. V podstate od marca mám taký dojem, že sa prešlo na nové spoplatnenie, kde Žarnovica je na úrovni 7 eur, čo by som povedal, že sme ešte dobrí v porovnaní s okolitými dedinami, ktoré sú na 10, 12, od Ruša Hamre 17 eur. Takže možno tu ešte vidím rezervy, ale povedal by som, že rezervy hlavne v spolupráci s mestom alebo s kompetentnými v meste, aby sa pokúsiť sa ešte skvalitniť práve túto činnosť a je možné dosiahnuť, lebo tam, myslím si, že najnižšia možná sadzba je 6 eur. 7 je dolná? Je to odstupňované od percentuálneho podielu, takže, ale to ešte neznamená, že keď sme na dolnej hrane, že by sme mali prestať robiť, pretože sú ešte stále rezervy v separácii a tým pádom možno odpad, ktorý by mohol končiť v separácii, končí ešte stále dneska v komunále. Myslím si, že zhruba v kocke asi všetko, skôr by som, ak niečo má niekto nejakú otázku, čo sa týka činnosti, nechám na čo priestor. Dobre, nech sa páči, otváram toto bude rozprávu. Neviem, kto sa hlásil prvý. Pani kolegyňa? Má prednosť. Ja som sa chcela opýtať, ako často sa odváža ten triedený odpad? Triedený odpad sa vyváža v intervale 2 týždňov, čo je štandardne stanovený spoločnosťou Envipak, pre ktorú my v podstate túto službu robíme. Joško, tam, kde vydávate separovaný odpad. Ľudia, keď nemajú kde hodiť, tak vlastne spravia si smetisko vedľa tých kontajnerov. Potom začne fúkať vietor a je to po celom sídlisku, ale není to len na našej ulici, na Klakovskej, ale je to aj na Prania Kráľa. Či by sa nedalo akože vedľa tých košov raz prejsť, treba za týždeň a odviesť to odtiaľ. Aj sa snažia separovať, ale keď už nie je miesto, tak to hádžu vedľa tých kontajnerov a vyzerá to na tom sídlisku náš hrozne. A dobre, ešte mesiac, ako čo som ja sledovala, bola tá hrba vedľa toho kontajneru, lebo niekto tam vyhodil aj WC a to WC tam bolo mesiac. No ale dodržiavanie všeobecných zárazných nariadení nekontroluje mestský podnik, to kontroluje zase mestská polícia, tak ako neviem, sme to asi na druhej adrese, ale nech sa páči, ešte v tej otázke, až môžem, že teda čím, lebo to je v ich kompetencii, či častejšie to nemôžu, hej. Čo tam háče, to ako na tomu môže len ten policajt klepnúť a nie je šofér. Pane, nech sa páči. V podstate, keď začneme od toho WC, to není len problém možno pri vašej bytovke tých WC za minulý týždeň, neviem, či sme 4 nedoviezli. Ja som začal z tej opačnej strany, čo sa týka WC. Nemalo by to tam byť, lebo ono to v konečnom dôsledku končí tak, či tak v kontajneri. My v rámci aj toho medzi času tých 2 týždňov, ja si prejdem potom sídlisku,
Čo sa týka, v podstate týka sa to kartónov, týka sa to v letných mesiacoch možno je väčšia intenzita PET fliaž a PET obalov. Snažíme sa to podvážať. Problém je trošičku, možno aj, nie že trošičku, podstata spočíva v ľuďoch, ako všetko, že väčší kartón automaticky sa skladá a zakladá medzi kontajner a medzi tie zvony. Hej. Pritom tá zberná nádoba je koľko razy, možno nie ani do polovice, ale vedľa nej je naložené. Hej. Bohužiaľ, hovorím, my sa snažíme ísť aj medzi týmito. Ide sa s menším autom, tak aby sa to zobralo. Nemôžeme v podstate každý deň chodiť. Akože, my to robíme. My ten priebežný zber ale medzi. Ale keď to trvalo ako mesiac to bolo pri Jožkovi za tým. Ja myslím celú tú hromadu za tými kontajnermi, ako on býva, tak tam boli mesiac hodené tie papiere a vlastne keď fúka vietor, tak to je po celom sídlisku. No neviem, no, ako je takýto poznatok, ale bránim sa trošku tomu, pretože ak oni idú tie nádoby zobrať, prečo by tam nechali? No neviem. Ako to je už potom také tvrdenie medzi tvrdenie, ale možno, že tí kolegovia tam žijú, bývajú a zrejme asi im to aj tí obyvateľi hovoria, tak neviem, skúsme teda nájsť nejaké riešenie. Ak je takýto problém, máš telefón na mňa. No. Treba zavolať, že áno, boli tu, nezobrali to, treba mi dať vedieť. Asi ten problém asi preto sa asi, ja som to pochopil tak, že kolegyňa sa pýta, či kvôli tomuto problému, že naďalej býva ten odpad ukladaný, že sú plné tie nádoby, či je častejšie tú frekvenciu možné tam zabezpečiť, lebo keď hovorí, že áno, robíme to, no ale oni ďalej tvrdia, že tam je stále nejaký ten separátor. Tu je tvrdenie, že mesiac to tam bolo, ja sa len toho, lebo tie priebežné, bavíme sa snáď o jednom. Hej. Kolegyňa, ešte teda, tak ja to odfotím a dátum. Kľudne mi zavolaj, neviem, či to fotky odpracujú. Treba zdvihnúť telefón, je jedno, či cez pracovnú, či po pracovnej, ja nemám problém aj večer zdvihnúť, na druhý deň si riešim. Poprosím zintenzívniť tú kontrolu, možno nejakým tým, čo chodí, osi zametá, ten aj vyhodnocuje, že či sú už plne preplnené. Dobre, keď teda, hej? Poprosím vás, až to bude možné. Neviem, pán poslanec Luber, druhý asi v poradí, nech sa páči. Opýtam sa pán riaditeľa, budem úprimný, čo som si povedal, že od určitého času chcem byť veľmi úprimný a konkrétny k ľuďom. Myslíte si, že svoju pozíciu riaditeľa mestského podniku služieb zvládate v spokojnosti alebo nie? Len si odpovedzte áno alebo nie, stačí mi odpoveď. A druhá vec, keď už hovoríte o tých sťažnostiach, sú permanentné, na odvoz recyklovateľného odpadu, na odvoz komunálneho odpadu, na kosenie, na údržbu ciest, proste kopec a kopec a kopec a kopec a znova ešte kopec. Veci od občanov, už nepočúvam len od občanov v meste, už aj od zamestnancov mesta, že asi nezvládate úplne tú situáciu. Vám to hovorím úplne otvorene. A keby som ešte napríklad aj k čiernym skládkám alebo k nebezpečnému odpadu, keby ste tak trošku uvažovali, v sobotu a nedeľu je skládka zavretá, ľudia v týždni pracujú, do druhé je to tam otvorené, nejaký malý priestor cez nejakú bráničku, že by ľudia niečo niekde vedeli odložiť a cez týždeň by sa s tým niečo robilo, takto to odložia radšej úplne niekde inde. Akože to len na margo toho, že nejaký takú výtku, že aj cez sobotu, nedeľu v iných mestách možno to funguje aspoň nejaký dvorček, kde tí ľudia vedia niečo doniesť, nejaký nebezpečný odpad a potom sa vie spracovať ďalej. A hovorím na to, čo som vám povedal, prvé si odpovedzte vy sám, že či to zvládate alebo nie, lebo ja som počul aj o finančných problémoch na mestskom podniku služieb, že to tam nejde, že to tam škrípe. Asi je zatiahnutá ručná brzda. Treba sa na ňu pozrieť. Ďakujem. Myslím si, že tie čísla, ktoré som pred chvíľočkou prečítal, o niečom hovoria, hej, takže ako je zbytočné. Nespokojnosť ľudí je druhá vec. Teraz sme hovorili o finančnej škrípe a teda. Otázka spokojnosti samého zo sebou, alebo nespokojného samého,
vy ste, pán poslanec, vy ste poslanci, vy ste kedysi onoho času zdvihli ruku, takisto teraz môžete prísť, ak máte pocit, že svoju robotu nezvládam, môžete kľudne prísť a dať podnet na odvolanie ma z funkcie. Ja s tým nemám, ja som spokojný v rámci možností, ktoré mám. Vidím hlbšie do problému, hej. Hovorím na margo toho, ak je vo vzťahu ku mne nejaká výtka, ja nemám s tým absolútne žiadny problém. Treba do programu budúcej schôdze, zasadnutia, predložiť návrh na moje odvolanie, ja sa na vás nebudem ani hnevať ani. Máte na to normálne, legitímne právo, ako, ja neviem. Teraz. Všetko? Dobre. Neviem, či ešte faktická na vystúpenie, tak poprosím vás faktickú. Že zažil som tam asi troch riaditeľov, ja som v zastupiteľstve. Ten prvý, dajme tomu, že plus minus sa dalo, ten druhý bol vulgárny a ja neviem, čo si mám o vás myslieť. Všetko, ďakujem. Dobre. No, faktická by mala byť problematika aj návrh na riešenie, možno reakcia na to, čo povedal, ale dobre, toto už ako skutočne sa stáva, možno ako naše médiá, ale dobre, ďakujem pekne. Skúsme byť vecní, lebo my sme tu pre týchto ľudí a nie pre investorov našich nejakých mediálnych zakladateľov. Pán kolega, nech sa páči. Ďakujem pekne. Chcel by som sa spýtať, keď je kalamita, koľko kusov techniky vyjde vonka, alebo akým spôsobom sa je nejaký ten plán spravený v udržby? To je prvá otázka, chcel by som aj odpovedať, aby som vedel potom sa ďalšiu opýtať. Koľko kusov techniky? Čo máme vám? Dva traktory som videl na sedisku, keď som bol. Sú tri traktory, jeden sypač aj s pluhom, aj keď sme išli do konkrétnosti. Kalamita je čo? Teda keď niečo sa zničí, alebo začne padať sneh, hej? Máme nejaký plánovanú údržbu ciest. Dobre, áno. A teraz nastane nejaká mimoriadna situácia, a v tej mimoriadnej situácii, koľko kusov techniky sme schopní, ja neviem. Sneh keď padá, to je normálna situácia, nie je mimoriadná. Keď spadne most, to je mimoriadná. Dobre, zle som sa vyjadil. To je riadna situácia, dobre. Idú von tri traktory, ide sypať. Sypať sa prioritne zameriava Lukavica, vrátane posypu, pretože tam je to trošku kľúčové, kritické z pohľadu. Odmietajú tam autobusy, v okamihu to nie je posypané, ísť hore. Traktory idú, ad 1 je vypracovaný harmonogram. Hej. Ide sa podľa toho harmonogramu. V prvom rade sa spriechodňujú, môžu byť tam určité výhrady, či sa presne dodržiava ten harmonogram, alebo nedodržiava, to už je do určitej miery aj ľudský faktor. Možno tento rok bol trošku problematickejší, pretože nám podchádzali starí traktoristi, ktorí už to trošku vedeli ináč robiť. A druhá vec, poznali presne tie trasy, preto hovorím, že dodržiavanie harmonogramu beriem z rezervu alebo prezentujem z rezervou. Ďalej vychádza na UN 052, nechcem podať HON, ale dobre, volá sa to HON. Ten sa viac menej používa na čistenie parkovísk, možno v prípade zóny, lebo ten sneh tam niekde hrnúť. Vychádza lokus, čože UNC. Ja by som to možno zhrnul, aby to bolo také jasnejšie, že poviem príklad, začne o druhej noci padať sneh. Pán poslanec sa si pýta, že koľko vyrazí mechanizmov treba ráno tento sneh odpratávať. Dobre som to? Tak. Ideme to, že máme nejaký program, teraz či sme schopní aj nejaký zálog, niečo použiť. Dobre, tak teraz, to sme začali, už je jasnejšia otázka. A teraz, pán riaditeľ, dobre, v prvom rade je to, vyrazia tri traktory, sypač, hon, lokus. Nič viac nemáme, hej, táto technika. Teraz, chcel som druhú otázku, či teda tí noví šoféry sú nahnevaní na občanov Gremnice? Lebo v podstate dvakrát sa nám stalo, tá situácia bola taká trošku horšia,
ale nie som si celkom istý, bol sa tam aj pozrieť osobne, do pol kopca pod Topčaniovcov, a tam je kopček, tam hore na Grebenici, posypané a zrazu uťalo a nič, hore vyššie už nebolo ďalej nič. Mám tam aj fotky nejaké, možno potom môžem to aj dokázať, dokáže sa to stalo, ale v podstate prvýkrát mi argumentoval ten šofér, ja neviem, kto to bol, meno jeho neviem, podám, že on hore nevyjde. Na traktore, ktorý má predotku, asi sa mi nezdalo byť celkom, podľa mňa, by tam malo byť. Teraz, teraz hovoríme o posypanom, či odhrnuté. Áno, posypané, teraz odhrnuté bolo, všetko bolo, ale bol posyp spravený na časti na ulicu Grebenicu, pred ešte ako Tomčáne roci, ten kopček najväčší bol posypaný, a tá, už potom tá rovenka hore vyššie už nie. Je to z jedného dôvodu. Sypač nám vyššie nevyjde. Ten sypač, takisto ako kukavosť, končí na križovatke. Toto sa rieši potom ručným posypom. Volkswagen s vlečkou, ktorý si naloží aj ručne, lebo tam priechodnosť iného auta. Traktor je jedna vec, traktor prehrnie, hej, ale hovorím, tak ako sypač končí pri 1100, pri pani Džadenovej, a myslím, že teraz sa vraciam do komunálu, ktorý si oni znášajú tam, to isté sa robí s posypom. Dobre, na tom traktore nie je nejaké také zariadenie, ktoré by sa dalo spôsobiť, na ktoré sa dalo posypať, lebo boli tam aj nejaké také dopravné situácie, nie sa to dobré, a v podstate odhrnuté je, posypané je polka cesty a polka nie, však to by také prípade sa ešte nelezisko, že prečo ďalej to bolo dostanú. To najstarší kopec je posypaný. Koľko cesty myslíš teraz na šírku, alebo... Nie. Úsek. Že keď ten sypač vyjde tým najstrmším, tak nerozumiem, prečo nevyjde tým rovnejším. To bolo celá sa podstava. Zdravíme sa z tej Grebenice? Neprejde tady. Šírkov, on neprejde na Grebenice. Občer. Mechanizmus, ktorý pán mi povedal, že áno, že to tam nevidí, dobre, v poriadu. Poprosím vás, len po jednom. Ďalej, či nemáme nejaké zariadenie na to, aby sme tam posypali nejaké... Poprosím vás, nevyrušujeme, rešpektujeme sa nejako navzájom. Pán poslanec, poprosím vás. Nech sa páči. Ja som tiež nevyrušoval. Nebolo to v týchto prípadoch prebehu tých dvoch dní, ani raz to nebolo správne, ozaj len potiel a ďalej vyššie už nebolo. Potom čajne, to na ten kopček a ďalej už nebolo. A to mi bolo divné, lebo som pozeral, aj stopy som videl. A cesta je ešte rovnako živá. A dokonca traktorom to bolo drnuté, ja som tam tiež. A cesta je rovnako živá. Nebolo, nedal sa mi, že bolo nejaké... Nie, je tá cesta rovnako živá. Stopy tých Tomčáne sa troška zdržuje. Ja to som bral, sa to prosím, nemáte otočiť. Dobre, ja skôr... Aj to by som bral, že áno, to v poriadku, ale či nie je nejaká iná možnosť nejakým spôsobom upraviť tú cestu, lebo je to aj v povinnosti vlastne mesta, teda nie vás, ale teda v povinnosti mesta. No, my máme na to zaznovený podnik. Je pravdu, ale keď je sankcia dostane len nie mesto. Takže to nemôžeme priasať do odpovedu zdania. Vy potom môžete už dodatočne nejakým spôsobom, čo bolo nejaké judikáty toho súdu k tomu, tak keď budú, tak nebudú ich riešiť, ale bez mesta dostane riešiť. No, dobre, iba zase mi jedná, že tí obyvateľia opakovane, v podstate bol som konkrétne pri situácii, keď bolo auto mimo vozovky a v podstate, keď ten vodič ide hore a vidí, že je posypané, no tak si myslím, že aj ďalej je posypané, zrazu príde tam. A bolo to tam také, no dosť kritické. A nebolo teda len teda na Grebenici, zapadám, čo tu je kolegyňa, ale bol som aj na Pozámči pri jednom prípade, tiež to takáto situácia stala. Respektíve mám takú informáciu. Neviem, možno, že by to bolo nejakým spôsobom, nejaký mechanizmus. Na tie traktory sa nedá nič dať, niečo, že by tam sa ručne nejako posypalo. Sú sypače. Dlhá trasa. Sú sypače, tuto je trošku problém u nás. Možno je to stavom teraz počtom techniky, hej, pretože prehodiť sypač na traktor znamená odopínať pluh. Traktor, keď robí, nemám ďalší traktor, na ktorý by som dal pluh, lebo to sa zapína dozadu. Ale toto sú technické riešenia, ktoré možno môžete riešiť aj v subdodávke, veď sú mnohí, ktorí majú jednoduché nejaké zariadenia, pretože tomu obyvateľovi to úplne jedno, kto tam nasype to kamenivo, tú škváru, alebo ja neviem čo, ale zodpovednosť bude na nás a bude ohrozený niekto iný. A teraz nehľadajme, či vieme prepnúť, zapnúť, odopnúť a neviem čo, či to vieme zabezpečovať. Toto je celé. A teraz budeme, lebo tu nájdeme 1000 dôvodov, prečo sa to nedalo. Ale podstatná je skúsenosť tá, ktorú mal možno
pán poslanec, že mu sa na neho obrátil niekto. Na mňa sa obrátil konkrétne z toho pozamčia, proste, že tam spravil takú eskapádu so svojím terénnym autom so štvorkolkou, že na 70 metroch sa nevedel zastaviť a vôbec nevie, ako sa zastavil bez toho, že by sa mu nič nepoškodilo. Toto sú veci, ktoré musíte mať nejakým spôsobom zorganizované čo najlepšie v rámci vašich možností, veď nikomu nebráni, že aj subdodávke tieto služby môžete mať zabezpečené. To, že nebude niekto obsluhovať špeciálne mechanizmy, že na to musí mať oprávnenie s majákmi, s radlicami, ale jednoduché mechanické posypanie, že to môže ktokoľvek aj na zmluvu a podobne. A zrejme toto majú aj na mysli, možno neviem, pán poslanec, hej? Lebo to je úplne jasné, že kde nevidia ani traktor s predkom, ani sypač, no tak tam musí niekto prísť, niekto napešo, ale nemôže tam niekto ostať, ja neviem, ohrozený, možno na majetku, alebo druhého niekoho prizabie. Dobre. Ja a zase na druhú stranu chcem aj pochváliť zase tých šoférov, že v rámci tej kalamity, čo bola tá prvá, tá druhá, tak zase čo bolo odhrávania, tak akože to bolo v poriadku, že skutočne, že slovo dole, že zase niektoré veci tie kritické zvládli celkom dobre. Aspoň teda, čo sa týka našeho úseku, tu máš nejakú výrusku? Musím povedať zase za mesto, že mesto sa nebráni uhradiť ani takéto práce, ktoré zabezpečí mestský podnik subdodávku. My mnoho rokov sme mali zaužívanie tento systém, pretože pri kalamitných stavoch, keď, ja neviem, počet techniky 7 kusov nedokáže podľa harmonogramu ani centrum, keď súvisle padá 2 dni a už sa nám to stalo, ani centrum nedokáže udržiavať, tak my nemôžeme predsa s týmito 7 kusmi techniky nechať ľudí čakať v okrajových častiach 4 dní, pretože oni tam potrebujú žiť a žijú tam. A preto ja som stále tlačil na mestský podnik služieb, aby si zazmluňovali aj externí pre mimoriadne situácie, keď oni nebudú ten harmonogram dokázať plniť vlastnými silami, lebo v tom harmonograme sa dokonca hovorí aj o časových horizontoch. Nie len ktoré časti, ale dokedy má byť centrálna časť a dokedy okrajové. A tam sa nehovorí o tom, že 3 dní nikto sa nikde ani neukáže. Tam sa hovorí jasne o nejakých limitoch. Ale to sú skúsenosti, nech sa páči, pán poslanec. Ešte jednu vec ste mi nezodpovedali, či by sa ten dvor cez tú sobotu, nedeľu nejaká časť dala otvoriť, či by sa to niekde dalo dať, aby to nebolo pred bránou alebo niekde mimo? Ak náhodou. Nebezpečný odpad, lebo... Pozor, pán poslanec, nebezpečný odpad sa spieral aj dvomi týždňami, kedy mesto robí a na základe štandardného kalendára zberového sú vyčlenené dni v roku, neviem v akom intervale sa to, alebo dva razy do roka, kedy sa odovzdáva nebezpečný odpad, pretože my by sme s nebezpečným odpadom, na to sú špecializované firmy. Pozor. Pán riaditeľ, vypadne niekomu mraznička mimo tých vecí a niekde to chce dať, dá to do prírody, alebo lepšie na ten zberný dvor. Ja hovorím o mimoriadnych veciach, že aj v roku niekto niečo má. Pokiaľ oni nemajú oprávnenie nakladať a manipulovať s nebezpečným odpadom, veď oni by porušovali platné zákony, tak ako robme niečo, čo sa dá, ale neriešme, že niekomu vypadne cez víkend chladnička. Neviem, pánko, viete to zabezpečiť? Môžem zareagovať. Zberný dvor. Viete to zabezpečiť túto požiadavku? Časovo. V stredu je do 4:30 otvorený zberný dvor. Bežný ostatné dni v týždni do 2:00 štandardne. No. Zatiaľ nebola vznesená požiadavka, že víkendy, soboty, dajme to. Dobre, cez mňa to ľudia zniesli, ja vám hovorím, dá sa to riešiť? Tak. V stredu do 4:30 môžu, ak je problém a nemá to ako doviesť, keď zavolá, môžeme mu to aj odviesť za možno smiešných 5 eur, mu to odvezme, ja to teraz možno tresol 5 eur, že mu vyučujeme tú cestu, ale vieme mu to aj odpratať. Hej, ale... Musím povedať, že asi bezodplatne túto službu nemôžete, pretože vy ste podnikateľský subjekt a niekto vám tie náklady musí zaplatiť, hej? To znamená, že až si to mesto objedná a bude to niekto otvárať a mesto tam bude dávať nejaký príspevok, tak asi kvalite to vie zabezpečiť. Tam sa dotazovali víkendu, dobre, dostal som odpoveď. Ešte sa chcem opýtať na tie, teraz sme sa s pani kolegyňou bavili, na recyklovateľný odpad. Ľudia už rezignujú a potom ho práskajú do komunálneho odpadu. Už nie, že by nechceli recyklovať, ale koľko razy nemajú kde, lebo je to plné, je to nahádzané okolo.
Už ten problém bol viackrát znesený, viackrát to nefungovalo, viackrát je to plné. Čo v tomto urobiť? Ale niečo urobiť tak, aby bolo dobre. Sídlisko a časť. Sú... Dobre, pán riaditeľ, neviem, ako zrejme asi na toto sa nedá hneď odpovedať, že čo sa teraz dá s tým robiť. Či chcete zareagovať, pán riaditeľ? Nie, dobre. Neviem, lebo to sú také... Treba si poznačiť, lebo ja osobne neviem, či by ste vedeli hneď teraz navrhnúť nejaké riešenie. Dobre? Ešte keď sme pri tom, vaši zamestnanci, aj tých by bolo dobre máličko niekedy preškoliť, keď má niekto dve kukačky a platí za jednu, a tí ľudia mu to zoberú za to, že im niekto šupne euro do vrecka a vysypú mu tam okrem tých dvoch kukačiek ešte aj neviem čo všetko a naháču to do toho vozu a potom to ide na skládku hore. Čiže aj toto by sa ich dalo poučiť, nech to nerobia tí ľudia. Dobre, viacej nie, len, lebo už by som vám nakladal strašne moc potom. My platíme za osobu, nie na kukačky, pán kolega. No ale má dve, keď má osoba aj dve kukačky, tak platí na osobu. Tak môžete tam nahádať, čo povedať. My neplatíme na objem. Podnikatelia platia objemové. Dobre. My máme na osobu poplatok. Lebo niektorí, veľa. No ale potom musíme potom zmeniť VZD-ko. Pani kolegyne, nech sa páči. Ja by som chcel reagovať na kolegu poslanca Oberta, ale týka sa to vlastne to triedeného zberu. Keď sa rozprávame o triedenom zbere, tak nový zákon o odpadoch jasne zadefinoval od 1. januára 2016, že triedený zber je pre obec bezplatný. Že prešla tá zodpovednosť na organizácie zodpovednosti výrobcov. Mesto má zmluvu s organizáciou zodpovednosti výrobcov Envipakom a takisto má zmluvu aj mestský podnik služieb. Tá zmluva je nastavená spôsobom, že teda tie suma za triedený zber, ktorú OZVčka prepláca mestskému podniku služieb, vychádza z množstva triedeného odpadu ešte niekedy v roku 2015. A v podstate, keď hovoríme o nejakých riešeniach, ktoré by sa tu mohli ukázať, tak je tam priestor na to, aby mestský podnik služieb vstúpil do vyjednávania s organizáciou zodpovednosti výrobcov alebo mesto. Mesto musí, my nebudeme. Tak, dobre, mesto zastúpi, dobre, je to trojstranná zmluva, a aby vyjednal teda či už vyššiu frekvenciu odpadu, hej? Odvozu odpadu. A ostatné veci, hej, jednoducho, tu je to v kompetencii, či mestského podniku služieb, skôr si myslím, alebo teda mesta, aby sa tá frekvencia zvýšila a za triedený odpad nám platí OZVčka. Platí mestskému podniku. Platí mestskému podniku. Za službu, nie za odpad. Takže ako je to v kompetencii, máte tu prenesenú zodpovednosť, vy asi plánujete ako štatutárny orgán zberovej spoločnosti, ktorá dostáva odplatu za to. V podstate, aby ste vstúpili do jednania s NBPAKom, ako OZVčkou, a aby sa tam upravili aj minimálne zberové kapacity, ktoré sú dostupné, ktoré majú byť zo zákona dostupné pre každého jedného občana. Hej, a tie sa upravili podľa skutočne vyzbieraného triedeného odpadu toho predchádzajúceho roka. Z vlastnej skúsenosti viem, že väčšina obcí do tohto ešte nešla, a že všetci akceptujú nejakú cenu, ktorá vznikla z skutočného stavu roku 2015, keď sa nový zákon vlastne uvádzal do platnosti. Takže ako ja tam to riešenie vidím. Predkladám pánovi riaditeľovi možno na vyjadrenie. Pani Prednoská, zareagujeme. Ja by som chcela povedať, že také rokovanie s OZVčkou a s mestským podnikom služieb sme mali minulý rok. Tie množstva sa porovnávajú na v podstate priemer, čiže ani nie tak na skutočnosť, aká bola v predchádzajúcom roku alebo v roku 2015, ale na priemer nejaký v rámci Slovenska, kde my sme vlastne obstali, ak si dobre pamätám, že priestor na väčší zvoz bol ešte na skle a na kovo. Ale už sme to mali prešvinuté, čo sa týka množstiev a počtu nádob na plastoch a na papieri. Ale bola dohoda, ak si dobre pamätám, že vlastne to nejako upravíme tým, že vlastne využijeme priestor na tom skle a na kovoch, tak ešte budeme môcť navýšiť na plastoch a na papieri. Či sa tak udialo, to by mohol povedať pán riaditeľ, ale taká dohoda bola. Že tá frekvencia zvozová, že bude posilnená práve len na plastoch a na papieri, tak. S tým, že znížená bude na skle a na kovoch.
No. A teraz? Neudialo sa tak. Ako? Prečo? Lebo OZVčka ako taká ešte stále nedotiahla iné podstatné veci. Je s nimi dosť problematická komunikácia, neviem, možno... No, dobre, ale jednoducho takéto bolo rokovanie. My tú informáciu nemáme, lebo ja som sa presne chcel v tomto duchu vyjadriť na adresu spoločného rokovania a pripomienky pani poslankyne. Pretože skutočne my sme tými množstvami mohli sa hýbať na tej frekvencii už len na týchto dvoch komoditách, a čo OZD-čka akceptovala? A neviem teda, kde je problém. Tak vrátime sa k tomu, ale kľudne sa môžeme vrátiť k tomu spoločnému rokovaniu, pretože taký to bol výsledok toho trojstranného rokovania. A skutočne za kvalitu a separovanie zo zákona už zodpovedá OZD-čka. Tú povinnosť má zo zákona OZVčka. To znamená, my sa tu môžeme baviť, akým spôsobom skoordinujeme tie činnosti, vy ako ten, ktorý ste ich zmluvný partner, my ako mesto, ktoré zazmluvní, ktorú OZVčku na tomto území, ale jednoducho je to tak. A za kvalitu a množstva už dneska aj za tento systém zodpovedá OZVčka, ale my musíme dokázať, že sa im vyplatí a je v ich ekonomických možnostiach, aby nám, alebo respektíve vám, vedela sanovať viacej väčšiu zvozovú frekvenciu na niektorých komoditách. A to je ich nejaký legitímny rámec, lebo oni pokiaľ na tých rokovaniach povedia, že tu nás to nepustí, my sa môžeme aj roztrhať a môžeme si tu rozprávať, čo chceme. Len to chcem povedať, že je tam ten priestor, pán riaditeľ, a neviem potom, prečo sa to nedotiahlo dokonca, pretože ja si ten výsledok toho rokovania pamätám. Pani vedúca, poprosím vás, skúste komunikovať s pánom riaditeľom naďalej, že teda aj s OZVčkou. Toto bol výsledok a či teda, lebo my už nevieme, či sa zmenili ten váš vzťah s tou OZVčkou alebo nie. Navýšila tam tá OZVčka? Nenavýšila nič. Tak ale potom nie. Nenavýšila nič. Potom na čo čakáme, keď sme toto mali vyrokované a my sa tu budeme dohľadovať a pritom je čierny meter niekde na OZVčku. Ak môžem? Keď hovoríme, že skúsme vyvolať nejaké sedenie, môžem, v pondelok by mala pani inžinierka Podlesná prísť, takže môžeme sa stretnúť aj k tejto veci, je to začerstvo. Dobre. Máme dohodu, mala prísť zajtra, ale príde až v pondelok. Dobre, potom treba odkontrolovať, či skutočne je využitá tá možnosť a tá OZVčka, viem, že vtedy s tým súhlasila, že nevideli v tom nejaký veľký problém. Takže treba sa toho držať. Oni majú z toho nejaký benefit, my nevieme preukázať teda koľko. Druhá vec je tá, že napríklad pri tom dotriedovaní, to čo bolo povedané aj tu, že či teda nevznikajú ďalšie náklady na dotriedovanie už vyseparovaného niečo, pretože s tým som sa stretol mnohokrát aj ja, že to obyvateľia kritizovali vyseparované a sa jednoducho strepalo dokopy a už sa to jednoducho neseparovalo. Takže tí ľudia, keď to vidia, tak potom nejaký motivačný nástroj, a neviem, aký použijeme iný, pretože ich námaha niečo vyseparovať skončila niekde na spoločnej korbe, takže ako je to dosť problematické aj na tých ľudí pôsobiť, lebo mnohokrát sa potom odvolávame, ako sú ľudia nezodpovední a tak ďalej, a potom my sa k tomu nezodpovedne aj tej ich aktivite postavíme. Ale to je možno na dlhšiu debatu. Nech sa páči, sme pri tejto správe podniku, pokračujeme ešte v rozprave, kto sa chce ešte prihlásiť k tomu. Je ešte nejaká teda z tých množstva otázok, nezodpovedaná otázka pána riaditeľa. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu na odnesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mestského podniku služieb. Poprosím vás, hlasujeme, kde berieme na vedomie. Dvaja sa zdržali. No. Prejdeme k bodu číslo 6, možno?
Prejdeme do číslo 6 a to je správa o činnosti mestskej polície. Materiál predkladá pán náčelník, nech sa páči. Ďakujem pán primátor za slovo. Ja by som len teda v krátkosti uviedol, že vlastne v tej tabulkovej forme sú zhodnotené všetky tie výsledky, tie ukazovatele. Samozrejme, do tej správy sa nedá napísať všetko, čo sa týka rôznej prevencii výchovnej činnosti, hej. Takže všetko sa tam v podstate nedá, to by bola niekoľko, hádam, stranová tá správa, keby sme každú tú oblasť. Ja len uvediem toľko, že v podstate je to výsledok 5 ľudí, pretože rok sme v podstate pod stave, že jeden človek nám chýba. Konečne dneska sme získali ďalšieho policajta a od 1.5. by sme teda mohli byť v plnom počte, hej, a mohli by sme teda plnohodnotne fungovať do budúcna. Dúfajme, že sa nič iné nezmení a že vlastne tí policajti zostanú u nás. Je to ťažko zohnať nejakého človeka, pretože mladí ľudia veľmi túto prácu nemajú záujem. V podstate nejaký veľký nápor žiadostí sme vôbec nemali. V poslednej dobe sa nám prihlasovali, pani prednostka vie, v podstate hlasili sa nám ľudia z rôznych kútov Slovenska, čo si ja neviem teda dosť predstaviť, že ako by to vlastne u nás slúžili a ako by to bolo s dochádzkou a tak ďalej. Takže z tohto regiónu pak skutočne nebol nejaký extrémny záujem túto prácu. Ja len toľko na doplnenie tej správy. Ak sú nejaké otázky, odpoviem. Ja mám taká poznámka, že keď prídu aj z východného Slovenska do Lichmana za 600 eur, ja to nevravím o peniazoch, len vravím to, že tie služby, ako by sa riešili, to už neviem, to už by ja dal, to by som si nevedel predstaviť, no ale všetko je možné. No. Dobre, takže pán Čelník, ďakujem pekne, nech sa páči správe o činnosti mestskej polície. Nech sa páči, pán poslanec. Ja by som chcel nadviazať na tú otázku, čo si dal pánovi riaditeľovi predtým, keď je takáto kvalitná situácia, či máte dohodnutú nejakú spoluprácu v rámci tej údržby, kde čo, ako je aká tá situácia, či nejaká spolu komunikujete, využívate mestskú políciu pro tomto, či nie. Štátna polícia má tak správne, že operačne vyšle hliadku tam kontroluje cesty a tak ďalej. No, sa pýtam pána náčelníka, či máte nejakú takúto prešitku. Takže ste zaregistrovali aj to, že zletel ten na tom džipe na pozámči, lebo to bolo 3 dní, piatok sa mu to stalo, až pondelok nastúpil mestský podnik služieb, takže vy ste to zistili a potom? Toto nie, ale určite sme pri tých rôznych kalamitách, my počas tej služby informujeme telefonicky pána riaditeľa o každém stave tej vozovky v každej časti tej mesta, takže snažíme sa aj my takto vlastne prispievať tomu, aby to bolo ozaj bezpečné. A tam to bola 2 dní nezjazdná, vôbec ste nemali službu? No. No to sa chce spýtať, to bola druhá otázka, vlastne 6 členov, vy nemáte 24 hodinovú službu. Nie, my nemáme 24 hodinovú službu, takže neviem. Ale môžem povedať, že vtedy ste službu mali. Hej, tak. Lebo ten telefonát som mal. Hej, tak, bohužiaľ. Nepodarilo sa nám to tak zistiť, ale určite sme v úzkej spolupráce s ním, však... Lebo treba povedať, že on sa neobrátil, ten človek sa neobrátil na mestskú políciu, ani na mestský podnik služieb, lebo sa tam nedovolal. Ten obyvateľ a občan sa obrátil na štátnu políciu. Mm-hmm. Takže ako bavíme sa tu dneska o mestskej polícii, bavíme sa o výkone mestského podniku služieb, a nakoniec teda máme tu obidve tieto zložky a on zrejme asi mal na to dôvod, že sa obrátil na štátnu pozornosť, alebo sa nikomu nedovolal. Pokiaľ my, je to tak? Je to tak, no. Je to tak. Bolo tam potom, bolo tam zákaz obrátil. Dobre, a to som nechcel. Ďalej, musím sa spýtať, v prípade, keď máte viacej páchateľov, že bolo niekedy tam v decembri, sa mali takú nejakú potičku v tej Atlante, ako riešite vypočúvanie v tých priestoroch? Ako riešime vypočúvanie? No, keď máme viacej páchateľov, tak automaticky ten kolega, ktorý vypočúva, tak má jedného páchateľa, druhého si beriem ja do kancelárie a takým spôsobom to riešime.
A samozrejme spolupráci ešte s obvodným oddelením, keď je už, keď fakt, že je toho viacej, tak vlastne nastupuje obvodné oddelenie, požiadame o spoluprácu a vlastne aj s nimi to tak rieši. Oni aj nás takto isto využívajú v tom smere, že keď majú ozaj viac ľudí, tak samozrejme sa podielame aj my na tej ich činnosti. Takže v tých priestoroch, tak ako sa dá, tak vlastne tak to riešime. Dobre, no v podstate to som chcel naznačiť, že neviem si celkom dobre predstaviť tých priestorov, keď máte viacej páchateľov, no, akým spôsobom to robíte, že to všetko podľa zákona. Dobre, ešte jedna otázka, pohyb psov, ulica Tehelná a Tatranská, nejaký tam máte zaznamenaný, nejaký zvýšený, tam sú mali nejaké podnety, na voľne pohybujúca psov, je tam nejaké prípady, to riešime? Tak to poviem, že momentálna situácia, ktorá vlastne vznikla, a to je vlastne taká pre nás už patová situácia aj v tom, že my vôbec v súčasnej dobe psov neodchytávame, pretože došli sme do takej situácii, že žiadny útulok nám ich nechce vlastne prevziať. Obrátil som sa na spoluprácu s útulkom Žiar nad Hronom, bohužiaľ neúspešné, pretože zdôvodnili mi to tým, že oni majú do svojich psov. Obrátil som sa na útulok v Banskej Štiavnici, Túlava Labka, bohužiaľ ani tam som nepochodil. Spolupráca s karanténnou stanicou Nová Baňa, tá nám vyjde v ústretí podľa možností, ale tiež to nie je nejaké extravalné, takže bohužiaľ táto situácia je momentálne riešená takouto situáciou, že vôbec neodchytávame psov. Odchytíme psov a snažíme sa ich teda vrátiť majiteľom, to vehementne potom fakt chodíme a pátrame. Áno, vehementne pátrame po majiteľi psa, aby si ho skutočne prevzal, aby sme my ho nemali vlastne u nás v našom zariadení. Takže snažíme sa ho čím skôr dostať do rodiny naspäť a fakt vyvíjame úsilie, že chodíme po domoch a pýtame sa, tak to riešime. Takže táto situácia je ozaj teraz kritická a bohužiaľ, neviem, dokonca som oslovoval aj Zlaté Moravce, fakt akože a nie. Hej. Takže neviem. Dobre, ešte jednu otázku, máte toho pultu centralizovanej ochrany. V Kremnici si myslím, že majú tam tie služby nejaké platené, ty sa tam bol pán kolega. Ako majú to CPOčko riešené, tam vlastne, tam v podstate ide o to, v tej Kremnická mestská polícia má to CPOčko, nastavené ten systém, aspoň čo mám informáciu, opravu má, ako sa milím, že majú napojené byty, nejaké zariadenia a tak ďalej, majú podobné zariadenia, ako máte vy a je to spoplatnené. Celkom dobrý prínos do pokladnice a tú mestskú políciu to prináša, teda v nadväznosti na tom využite nejakých tých iných priestorov, teda to CPOčko. Na týmto sa neuvažoval, alebo máte nejaký plán správny? Bol v minulosti nejaký plán takýto plánovaný alebo správený nejakýto? A čo to PCOčko, tie firmy nejakým spôsobom aj ponúkajú nejaké to zaškolenie, len tam musí byť viacej pracovníkov, potom ste neriešili. Môžem pán primátor zareagovať? Môžem zareagovať? To bude to príjem vlastne do... Áno, rozumiem. Poskytoval, ale vzhľadom na to, že my sme nevedeli garantovať 24 hodín službu a pravidelnú službu, to znamená, že príjem, takýto príjem od týchto žiadateľov tejto služby nevie sanovať nepretržitú službu mestskej polície 24 hodín, pretože minimálne by sme tam potrebovali aj na dovolenky aspoň 8 členov, pretože nedá sa to robiť. 9 ľudí, aby to nebolo tak ľudí. Veľmi dobré. Nech sa páči. Bola tu takáto požiadavka, boli za mňou, bol tu kedysi pán riaditeľ VUBčky a potom sa spojila so mňa aj Slovenská sporiteľná. Práve toto bol ten problém, čo hovoril pán primátor, že oni chceli od nás garanciu 24-hodinovej služby a to sme im nevedeli poskytnúť, takže bohužiaľ sme to vlastne nemohli realizovať. A ďalšia vec je, my nemáme púl centralizovanej ochrany, my máme len na mobil napojené dva objekty a vlastne tým zabezpečujeme tú kvázi ochranu, ale je to stále aj s tou podmienkou, že pokiaľ nevykonávame službu, takže tú službu im v podstate nevieme zabezpečiť. Hej. Takže
Toto by sa všetko dalo realizovať, viem, ako to funguje v Kremnici, akože dalo realizovať len pokiaľ by sme mali 24 hodinovú službu. Dobre, nech sa páči. Pán poslanec, ja sa postavím a takto sa ti pokloním. Konečne si pochopil systém toho, že tí dvaja ľudia potrební by boli, keby to fungovalo viacero firiem bolo, ktoré sa pýtali na takúto službu, len nemohli dostať, lebo robia na 70%, nie na 100. To je jedna vec. A priestorovo si tiež asi teraz pochopil, že nie sú vo vyhovujúcich tých podmienkach, takže budem sa na teba tiež obraciať ako jedného z nich, aby sme hľadali pomoc pre tú mestskú políciu, keď som to prevzal tú komisiu, aby som ju posunul a zazimoval možno už na budúcu zimu niekde inde. Dobre. Ja keby som... OK, ďakujem. Ja keby som bol v tej dobe poslancom, keď sa schválila mestská polícia, aby som tieto priestory neodsúhlasil, ja keby sa... by som proste tieto priestory... To bolo provizórium na 10 rokov. Tá mestská polícia je potrebná, rozumiem tomu, ale... Ja mám nejaké skúsenosti, pomerne dosť dlhé roky, ja viem, ako niektoré tie veci prebiehajú a toto neviem. No. Takže nie som dareba, keď hľadám nejaké výhody. Nie, nejde o to. Tu proste musíme zvážiť asi nejaké možnosti. Prosím vás, kolegovia, teraz toto je ako nejaký debat, pretože toto celé skončí na nejakom rozpočte, prosím vás, a potom dajte návrhy na rozpočet mesta, pretože tieto diskusie môžeme uzavrieť na tom, že prečo dnes nevieme podporiť, ja neviem, akúkoľvek športovú aktivitu, dneska tu sedeli tí ľudia. No lebo je to o nejakých peniazoch. Takže prosím vás, prestaňme s týmito vecami, skúsme sa pozerať ten rozpočet, ako vyzerá, zabezpečme veci, ktoré nám zákon ukladá v primeranej miere a hľadajme riešenia, keď budeme schvaľovať rozpočet. A vrátim sa k tomu, tie vypočúvania, a neviem, ktoré úkony tam sú potrebné, tak my veľa vecí robíme tak, ktoré robíme v obmedzenom režime, pretože my kumulujeme veľa činností aj na jednotlivých oddeleniach, odboroch, pretože my nemôžeme si dovoliť vykonať kompetencie v takom rozsahu, ako si môžu dovoliť veľké mestá. A čo sa týka toho odchytu psov, tak to, že niekto vymyslel v tejto republike tak debilný zákon, to už si vôbec neviem predstaviť. Ja si to vôbec totiž to neviem predstaviť, ako toto rieši nie mestská polícia, ako toto riešia obce. Pretože keď sme už pri tom zákone, pán kolega, tak by som bol ohromne rád, keby nám povedal ten vecne príslušný správny orgán, kto túto službu zabezpečuje v akom rozsahu. Na okrese Žiar nad Hronom, Žarnovica, Šťavnica sú až dve odborne spôsobilé osoby, ktoré vám toto vedia zabezpečiť a disponujú takouto technikou. Takže môžeme robiť len to, čo sa nám dá a v tých podmienkách, akých sa nám dá, pretože my napríklad aspoň vieme odmeniť toho policajta za to, že ho vie odchytiť a majú to aj v nákladoch a majú to teda aj v mzdovom ohodnocovaní a jedine, čo majú možnosť, pretože ten zákon je taký, aký je a môžeme sa rozprávať aj o iných zákonoch, majú možnosť len najrýchlejšie hľadať, ako ho umiestniť, pretože... Štátna správa vymyslela takýto geniálny zákon a už sa nebudem k tomu vracať. To je taká istá blbosť ako čistenie chodníkov a podobne, ktorý sa bije so stavebným zákonom, ale nejdem sa k tomu viacej vyjadriť. Poviem ja svoj názor, že aj to vypočúvanie si vieme predstaviť, pretože pokiaľ na priestupkové konanie mohla byť nejaká miestnosť, na mestskom úrade mohla byť. Ale dobre, budeme hľadať nejaké riešenia, až to vieme finančne vykryť, ja budem rád a na tom sa zhodnem. Dobre, sme v bode správa o činnosti mestskej polície, nech sa páči. Máte ešte niekto do rozpravy? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som teda ukončil tento bod a nechal hlasovať o návrh na uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správa o činnosti mestskej polície. Poprosím, berieme na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod je bod číslo 7, pardon, je to správa o činnosti dobrovoľného hasičského zboru. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže ja skúsim v mene veliteľa dobrovoľných hasičov odprezentovať nejakú ich činnosť, ktorú máte aj pred sebou.
prečo sa zaoberáme vlastne správou o činnosti dobrovoľného hasičského zboru. Je to kvôli tomu, že tento dobrovoľný hasičský zbor plní niektoré úlohy mestského hasičského zboru. Túto činnosť financuje z dotácie, ktorú mu mesto každoročne z rozpočtu poskytuje. Ako vidíte, zasahové činnosti, sa zaoberajú, je tam počuť výjazdov požiarom, k zabuchnutým dverám na rôznych bytov, dopravným nehodám, k kalamitám, pomáhajú rýchlej zdravotnej službe pri znášaní pacientov z bytového domu. Týchto pomoci je čoraz viacej, lebo napríklad v minulom roku sa na nich rýchla zdravotná pomoc obratila len dvakrát, tento krát. Ďalej vidíte, že aké investície boli do hasičskej techniky a do vybavenia. V minulom roku sa im ale stala škodová udalosť, keď do nich odzadu narazilo auto, ktoré spôsobilo, že naše hasičské auto sa prevrátilo dvakrát, našťastie ostali nažive, ale auto ostalo neopraviteľné. Keďže to bola poistná udalosť, tak za túto škodu sme dostali peniaze a v tomto roku by sa mala riešiť nákup novej techniky. Neustále sa vzdelávajú, absolvujú rôzne výcviky, či už periodické, či špeciálne, spolupracujú najnovšie s leteckou službou, kde sa tiež vzdelávajú, pracujú s deťmi a mládežou, tam majú veľké úspechy. Prvýkrát v roku 2018 organizovali súťaž železných hasičov, kde tiež úspech veľmi dobre a plánujú v tom aj naďalej pokračovať. V lete veľmi využívame ich služby na ochladzovanie ulic na sídlisku vo Veľkých Horúčavách, pomáhajú pri mestských akciách, prezentujú svoju činnosť na rôznych kultúrnych a športových podujatiach. No a v poslednej časti správy je uvedené, na čo všetko využívajú dotácie z rozpočtu mesta. Ako vidíte, je to aj práca s deťmi, aj úhrada, prevádzky, hasičské zbrojnice, financovanie výjazdov, celková prevádzka techniky a tak ďalej. Nech sa páči, sme pri tejto správe. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nemal nikto nič, takže dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu k tomuto bodu s tým, že chcem verejne poďakovať tým, ktorí to skutočne robia nezične a sú pripravení kedykoľvek pomôcť ako dobrovoľný zbor ľuďom, ktorí tú pomoc potrebujú a mnohokrát vedia vyriešiť aj tak kritické situácie, kde sa nám to nedarí ani nejakými inými zložkami, ani vlastnými technickými prostriedkami, takže ešte raz chcem im poďakovať za to, čo robia nielen pre našich obyvateľov, mnohokrát zasahujú aj v blízkom okolí a dokonca bývali prví pri rôznych mimoriadnych situáciách, nehodách alebo respektíve tam, kde bolo treba pomôcť chrániť majetok alebo dokonca aj životy ľudí v rámci celého Slovenska, takže verejne sa chcem za toto poďakovať a s tým, že vážim si prácu. Ja by som teda ukončil rozpravu k tomuto bodu a navrhujem teda zastupiteľstvo prijať uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšom bodu a to je bod číslo 8. A to je spoločný bod správy o hospodárení škôl a školských zariadení. Takže tento materiál postupne bude predkladať, alebo teda časti tohto materiálu bude postupne predkladať pani riaditeľka 1, 2, pán riaditeľ a tretia riaditeľka. Takže ja by som poprosil pani riaditeľku základnej školy. Nech sa páči, pani riaditeľka, máte slovo. Tak ja veľmi stručne, keďže túto správu majú všetci poslanci a takisto bola predkladaná na finančnej komisii. Naša základná škola 15.9.2018 mala 465 žiakov, počet pedagogických zamestnancov 33, nepedagogických zamestnancov 13, počet zamestnancov školskej 1, 6, počet zamestnancov EŠKD 4, no a ešte vlastne máme aj odborného zamestnanca, ktorého sme zamestnávali k 15.9.
2018 a zamestnávame ho samozrejme aj v súčasnosti. Je to školský logopéd, ktorý pracuje na úväzok 0,27. Teda povedala som počet žiakov, máme 468, to je k 15.9. No to je počet tých žiakov nám sa mení v priebehu školského roku, čiže jedni sa sťahujú, jedni sa odsťahovávajú, ďalší sa pristahovávajú, takže vlastne keď to zoberiem k pedagogickej rade polročnej, ktorú sme mali v tomto roku, tak už tam bolo 470 žiakov, ale zase nejakí žiaci sa nám odhlásili, takže ono ten stav nikdy nesúhlasí s tým na začiatku roka so stavom na konci školského roku. Naši žiaci sa zúčastňujú rôznych aktivít, školských aktivít, zúčastňujú sa rôznych súťaží, olympiád v prírodovedných súťažiach, spoločenskovedných súťažiach, športových súťažiach, kde dosahujú vždy veľmi dobré výsledky. Máme popredné umiestnenia v okresných kolách a takisto veľmi dobré výsledky dosahujú naši žiaci aj v krajských kolách jednotlivých súťaží. Samozrejme, každoročne sa zapájame do rôznych projektov. Každoročne sme do minimálne 5-6 projektov prihlásení. Taký najväčší projekt, ktorý beží v súčasnosti, a bežal aj v roku 2018, je to IT Akadémia pre 21. storočie, do ktorého sme zapojení, to už druhý rok, vlastne tohto roku je to už tretí rok a s prostredníctvom tohto projektu získavame Science Laboratorium, ktorého vybavenie sa začínalo sa vybavovať už na konci minulého školského roku. U nás je to v rámci škôl, my v tom ekonomickom hodnotení sú to kalendárne roky, ale my školáci máme tú tendenciu hodnotiť to po školských rokoch. Takže vlastne už máme tieto školu vybavenú prostredníctvom tohto projektu učebnými pomockami v hodnote 26 000 €. Takže vlastne za nám hodnota pomocou týchto projektov, do ktorých sme zapojení, hodnota školy a tých jednotlivých zariadení alebo učebných pomocok sa nám navyšuje. No potom taký významný projekt je to projekt Škola bez hraníc. Je to vlastne, aby som presne, no a prostredníctvom tohto projektu, aby som vám to povedala, je to projekt Možnosti bez hraníc, je to projekt, do ktorého sme zapojení, je to projekt Erasmus+, ktorý beží a vlastne prostredníctvom tohto projektu naši učitelia sa zúčastnili dvoch takých vzdelávacích konkurzov v zahraničí, bolo to konkrétne v Grécku, no a vlastne tento projekt je zameraný v tomto roku na špeciálne potreby a inkluzívne vzdelávanie. Takže to sú projekty, do ktorých sme zapojení, no a teraz vlastne príjmy organizácie, výdavky organizácie, takže vlastne v rámci toho financovania dostávame finančné prostriedky v rámci normatívneho financovania, kde to za minulý kalendárny rok bolo 921 478, neviem, či mám tie čísla čítať, máte vlastne toto všetko pred sebou, takže je to úplne zbytočné. Potom ďalšie príjmy, ktoré sme získali za vzdelávacie poukazy, finančné prostriedky na asistentov učiteľa, na žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia, potom finančné prostriedky na odchodné, ktoré sa vyplácajú žiakom, ktorí do základnej školy dochádzajú, dopravné, áno, čiže ktorí dochádzajú do našej školy, sa im vyplácajú. Potom sme získali finančné prostriedky na učebnice prvouky pre prvý stupeň, no príspevky na lyžiarsky výcvik, ktorého sa žiaci zúčastňujú. Konkrétne sme mali príspevok na lyžiarsky výcvik 4 500 €, lebo 45 žiakov sa nám zúčastnilo lyžiarskeho výcviku a na každého žiaka je to 100 €. To bolo na školu v prírode, 4 500, tam je 100 €, na lyžiarsky výcvik tam dostávame 150 € na žiaka. Potom to boli projekty, ktoré sme získali z rôznych grantových, potom výzva z úradu vlády, tam sme sa zapojili do projektu v rámci telesnej výchovy,
Bol to projekt, kde sme získali z ministerstva školstva finančné prostriedky, ktoré slúžili potom na nákup telocvikárskeho náradia, čiže na vybavenie telocvični. No a potom sú to vlastné príjmy našej školy a potom máme finančné prostriedky, ktoré sme nám boli vrátené zo zdravotných poisťovní. Takže keď zhodnotím minulý rok, tak vlastne výnosy alebo výnosy našej organizácie boli v sume 1 501 382,900 € a náklady 1 501 267,52 €. To je všetko. Pýtajte sa. Dobre, pani riaditeľka, ďakujem. Pán poslanec. Pani riaditeľka, dobre sa to počúva, keby všetci riaditelia organizácií v meste takto pekne mohli rozprávať, lebo ľudia, keď chodia do tejto školy aj zvonku, akože mimo Žarnovice a chvália tú školu, tak je to dobrá bitka. Aj vedenia zrejme, aj organizácie také, samej. Ďakujem pekne, nech sa páči. Taktiež ako ďakujem za prednesenie správy. Ja sa chcem opýtať, tu je v rámci toho prijatých následovných opatrení, ktoré boli úsporných, aj zníženie počtu odborných zamestnancov. Ako to vnímate, rozumiem tomu, že tam išlo o financie, ale z pohľadu toho výchovno vzdelávacieho procesu, či to nie je trošku škoda vo vzťahu k tým deťom, ktoré majú tie špecifické problémy? Môžem? Ja som to hneď videla, že ten problém, keďže máme my vlastne 70 žiakov so zdravotným znevýhodnením a títo žiaci potrebujú odborných zamestnancov, odborných týchto pracovníkov, ako je špeciálny pedagóg, školský psychológ, no len bohužiaľ tie finančné prostriedky. My zo štátu nedostávame na týchto odborných zamestnancov finančné prostriedky. Takže vlastne my sme ich financovali z nášho normatívneho financovania a normatívne financovanie nepočíta s odbornými zamestnancami. Takže vlastne ukrátili sme učiteľov o tieto finančné prostriedky, no a keďže sme chceli robiť úsporné opatrenia, museli sme k tomuto pristúpiť. Ale riešili sme tú situáciu takým spôsobom, že bola ďalšia výzva v základnej škole úspešnejší, takže tohto roku sme sa prihlásili do tejto výzvy a tento týždeň v pondelok nám prišlo vyjadrenie z ministerstva školstva, že nám ten náš projekt prešiel. Ešte niečo sme tam museli doplniť, niektoré body, ale v podstate nám bolo schválených 190 000 € na financovanie platov týchto odborných zamestnancov a asistentov učiteľa. Takže vlastne tento projekt začne bežať od septembra. Je to trojročný projekt, ale? Áno, trojročný projekt, čiže tam budeme mať zabezpečeného aj špeciálneho pedagóga, aj školského psychológa a troch asistentov. Dobre, súhlasím. Čo sa teší? Dobre, nech sa páči, ešte sme v rozprave. Pani riaditeľka, máte ešte niekto niečo? Pán kolega, ale tak na budúce skúste až k jednej veci, tak aspoň raz sa teda stačí. Dobre, nech sa páči. Chcem pochváliť ešte toto, že vási tam musíme ešte pár rokov udržať. No, už toho mám dosť a myslím, že tiež potrebujem. Ďakujem pekne. Budeme pokračovať teda ďalej, pokiaľ nemáte už nikto do rozpravy k tomuto bodu, tak prejdeme k ďalšej časti a to je správa pani riaditeľky Centra voľného času. Pani riaditeľka, nech sa páči. Správa Centra voľného času je rozpracovaná v dvoch častiach. Prvá časť je pedagogická a druhá časť je ekonomická. V tej pedagogickej časti sa nachádza rozbor a rozpracovanie záujmovej činnosti, príležitostnej činnosti a činnosti na úseku organizovania okresných olympiád, športových podujatí a kultúrno-zájmové činnosti na základe poverenia okresného úradu odboru školstva v Banskej Bystrici. Ďalej je tam rada školy a takisto aj zamestnanci Centra voľného času, takže momentálne, a teda stále sme tam dve, stále pracovníčky, 7 externých zamestnancov, ktorí nám robia zaujímavé útvary a jedna externá pracovníčka, ktorá nám robí účtovníctvo. K 15.9. sme mali zapísaných 189 detí v
16 záujmových útvaroch a prijali sme 55 vzdelávacích poukazov. To je v skratke k tej pedagogickej činnosti, no a k ekonomickej by som povedala len toľko, že naše zariadenie hospodárilo s rozpočtom 70 800 €. Z tohto rozpočtu tvorili príjmy, ktoré boli akože rozpočtované vo výške 7 000 €. Na súťaže z okresného úradu odboru školstva v Banskej Bystrice sme dostali príspevok 1 800 €. Za príspevku z iných obcí, nakoľko naše zariadenie navštevujú aj žiaci z okolitých obcí do 15 rokov a tým pádom na základe toho, že mesto vstupuje do zmluvného vzťahu s tými jednotlivými obcami, tak sú nám poukazované peniaze. V roku 2018 to robilo 1 694 €. No a každoročne sa zapájame do projektu Futbal McDonald. Je to futbal pre žiakov 4. ročníka a tam sme obdržali 150 €. Chcela by som ale povedať, že keď bol rozpočtovaný rozpočet na rok 2018, tak vtedy ešte nebolo jasné, alebo respektíve nebolo rozhodnuté, že naše zariadenie sa bude sťahovať do základnej školy. Toto sťahovanie sa uskutočnilo v mesiaci september, ale keďže sme už vedeli, že sa budeme sťahovať a inventár, ktorý momentálne v tom zariadení bol 30-ročný, tak keďže sme nemali finančné prostriedky narozpočtované, tak sme požiadali mesto Žarnovica o dotáciu nad rámec nášho rozpočtu. Dotácia nás tvorila 3 000 € za ktorú veľmi pekne ďakujem a vlastne táto dotácia bola použitá na zakúpenie kancelárskych stolov plus akože skrinky. Potom tieto finančné prostriedky boli použité na presťahovanie v podstate centra voľného času do základnej školy a ešte nejaké tie iné úpravy, ktoré boli potrebné akože vtedy proste urobiť. No a čo sa týka akože tej ekonomickej časti, tak tam musím povedať, že sme mali jedno negatívum, ktoré sa nám opäť nepodarilo splniť a to naplnenie príjmov. Keďže príjmy sme mali stanovené vo výške 7 000 € a naplnili sme len 5 525 €. Okrem toho ale všetky faktúry za rok 2018, ktoré boli možné uhraditeľné v roku 2018, boli uhradené všetky. Do roku 2019 prechádzali len 3 faktúry, ktoré sa v roku 2018 uhradiť nedali, a to je podpora programu pre účtovníctvo a telefón. A v mesiaci decembri sme ešte v podstate poukázali na mesto nevyčerpanú dotáciu vo výške 1 050 €, ktoré už v podstate sme nemali. Nebola vyčerpať, nedalo sa to akože vyčerpať, pretože už nebolo v podstate na čo. Toľko to z mojej strany. Ešte keď mám slovo, by som povedala, že z toho rozpočtu pre vašu informáciu najväčšie výdavkové položky pre záujmovú činnosť tvoria dopravné, prenájom priestorov a dohody pre externú zamestnancov. Toľko z mojej strany. Ďakujem. Dobre, pani riaditeľka, ďakujem pekne. Ja vám chcem poďakovať, že ste zvládli aj to presťahovanie, pretože toto je príklad, ako možno efektívne nakladať s majetkom, lebo do tej rekonštrukcie školy sa už dali nejaké peniaze. Teraz sa vám znovu musím povedať, že tie priestory sú veľmi pekné, ktoré tam máte. Až niekto to chce porovnávať s tým, ktoré ste mali, tak to je to porovnáva neporovnateľné. Skutočne fakt ďakujem vám veľmi pekne všetkým, ktorí si sa na to podielali a prvnáme teda poďakujte aj vy, aj riaditeľka ostatným, lebo tie priestory, ktoré tam je, sú k dispozícii teraz, ktoré vy prevádzkujete. Kolegyne, kolegovia, choďte sa pozrieť, v akých podmienkach dneska poskytuje Centrum voľného času tie svoje aktivity, ktoré tam má. Pani riaditeľka, ďakujem pekne, že ste to zvládli a určite aj pani riaditeľka základnej školy bude spokojnejšia, pretože nebude mať nejaký dubiózny majetok, ktorý nemá využitý.
a slúži to tým deťom, slúži to na tú voľnočasovú činnosť, čo si myslím, že tieto školské zariadenia by primárne mali slúžiť. Čo na druhej strane ma zase mrzí, že ale to už nie je vaše, ale mrzí ma, že odchádza nám stade nízka organizácia, takže budeme mať ďalšie voľné priestory, ktoré sú majetkom tohto mesta, tak skúsme fakt rozmýšľať, ako budeme efektívne nakladať s tým, čo máme k dispozícii a hľadať nejaké optimálne riešenie. Pani riaditeľka, z mojej strany poďakovanie, je to tam veľmi pekné, čo, ako to tam prevádzkujete a samozrejme, že chcem vám poďakovať, pretože Centrum voľného času má zmysel a to, že podporujete všetky tie kategórie tých detí, ktoré vlastne sa niekde hľadajú v tom svojom živote a v tom svojom životnom štýle, takže toto si myslím, že má zmysel na to používať verejné prostriedky a veľmi zmysluplne. Ďakujem všetkým z mojej strany. Nech sa páči, pán poslanec. Aby som to tiež podporila tú prezentáciu vašu hneď na druhé miesto, by som teraz zohľadnil za pani riaditeľkou, že je to v pohode. Už z bránkovej čiary by to mohol vykopnúť len pán riaditeľ základnej umeleckej školy. Ešte máme škôlku. Ty si dal do autu. Tak, pardon. Dobre, takže máme, môžeme ukončiť rozpravu. Ďakujem pekne k tejto správe pani riaditeľky a prejdeme k ďalšej časti a tam prednesie správu pán riaditeľ základnej umeleckej školy. Pán riaditeľ, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Správu máte pred sebou, ja by som to tak zhrnul. V našej základnej umeleckej škole minulý rok pôsobili 4 odbory, 4 umelecké odbory, to výtvarný, hudobný, literárno-dramatický a tanečný. A v škole pôsobilo vlastne 15.9.2018 19 pedagogických zamestnancov, z toho jeden na dohodu, 7 sme tam na plnej úväzky a 11 na kratšie úväzky. Dvaja nepedagogickí zamestnanci, jedna obratovačka a na dohodu účtovníčka. A 15.9.2018 sme mali 309 normatívnych žiakov na predmety, ale prihlásených 337. To vzniká kvôli tomu zdvojeniu predmetov, že jeden žiak dva predmety, alebo žiaci, ktorí sa nepočítajú do toho normatívu, to sú starší žiaci na 25 rokov, pretože poskytujeme aj vzdelávanie pre dospelých. A vyučovali sme podľa učebných plánov schválených ministerstvom školstva a samozrejme školského vzdelávacieho programu. A okrem tohto sme organizovali, spoluorganizovali a zúčastňovali sa akcií. Ja by som ich prečítal, bol to koncert MDŽ, kde vlastne vystupovala dychová hudba Hodrušanka spolu s našim dychovým orchestrom ZUŠ. Potom to bol program na slavnostnú akadémiu Zväzu protifašistických bojovníkov v Žarnovici. Takisto sme organizovali tretí ročník súčasnej prehliadky spolu s mestom Žarnovica detských a mládežníckych hudobných skupín základných umeleckých škôl pod názvom Žarnovické pódium. Ďalšou udalosťou bol jarný koncert základnej umeleckej školy, ktorý sa konal 15.5. A vlastne to boli dva koncerty, jeden do obeda pre základné školy a materskú školu pre vybraných žiakov, teda v podstate. A absolventský koncert, ten sa konal 14.6. Ďalej sme tam mali vystúpenie žiakov na konferencii sestier, vystúpenie dýchového orchestra z Žarnovica k úcte k starším v obci Voznica, spomienkový učiteľský koncert pre Anku Žarnovičanovú, ten sa konal v októbri 18.10. a takisto aj program pre Slovenský zväz protifašistických bojovníkov sme pripravili. Ďalej to bol vystúpenie na Vianočných trhoch tu v Žarnovici, takisto aj na Dňoch mesta Žarnovica a na Vianočný koncert sa konal 18.12. a tam sme mali vlastne tiež dva koncerty, jeden bol do obeda o 10. hodine a druhý o 17. hodine. Okrem toho škola každoročne poriada vlastne v rámci školského roka interné koncerty, tie sa konajú v tanečnej sále alebo v hudobnej sále, ako to my voláme. Tých sme mali počas kalendárneho roku 2018-10
No a naši žiaci sa zúčastnili na mnohých súťažiach, ja teda vypichnem len niekoľko. Bola to akordeónová súťaž v Novej Bani, kde naši žiaci získali druhé a tretie miesto. Na Žarnovickom pódiu naša školská kapela Limetka získala tretie miesto vo svojej kategórii do 12 rokov. Takisto najlepší dostala aj cenu za najlepší autorský počin. Takisto kapela Limetka sa zúčastnila súťaže Novácky talent, to je súťaž kapiel v Novákoch v Základnej umeleckej škole celoslovenská, tam získala druhé miesto vo svojej kategórii. A takisto žiačka naša Elisa Marušková tam získala cenu poroty. Na klavírnej súťaži v Bojniciach celoslovenskej, takzvanej Piano v modernom rytme 2018, tam sa náš žiak umiestnil v zlatom pásme. A na klavírnej súťaži v Novej Bani naši dvaja klavíristi v štvoružnej hre sa umiestnili v striebornom pásme. A sú tu ešte nejaké výtvarné súťaže, tak na tie posielame práce každoročne mnoho. Na súťaži Salamander očami detí, ktoré organizovalo Pohronské svetové stredisko Žiar nad Hronom, teda pracovisko Banská Štiavnica, tam sme získali tretie miesto. Na súťaži Talent umenie kunšt v Hodruši Hamre naši žiaci získali prvé miesto vo fotografii a prvé miesto v návrhu užitkového predmetu. Na súťaži z rozprávky do rozprávky, ktorú organizuje Zuž Brusno, naša žiačka získala tretie miesto za grafiku. Ďalej súťaž Vesmír očami detí, ktoré organizuje Žiarská hvezdáreň. Tam naši žiaci postúpili dvaja do celoslovenského kola. V Ríši fantázie, ktorú organizuje Základná umelecká škola v Lučenci, to bol šiestý medzinárodný ročník tejto súťaže výtvarnej. Tam naši žiaci sa umiestnili jeden v striebornom pásme, dvaja v bronzovom pásme, na malovanej Zuške v Banskej Bystrici. Tam sa nám žiaľ neuniesol nikto, ale tam sme poslali asi najviac prác, vyše 20. Na súťaži My sa nevieme sťažovať na hlas, každý deň je deň zeme, tam sme získali cenu ako škola v prvej kategórii a bola to cena za kolekciu monotypy. A ešte len pred mesiacom nám prišiel výsledok z celosvetovej výtvarnej súťaži v Číne, v Tajvane, kde sme tento rok získali jedno čestné uznanie a naša žiačka sa umiestnila v striebornom pásme, čo si myslím, že je obrovský úspech. A dostala aj takúto publikáciu okrem medaily a diplomu. Tak ja vám to dám kolovať, kľudne si to pozrite, tuto, jak je to založené, to je jej práca, toto sa páči, takto. A na 21. medzinárodnom bienále detí mládeže v grafickom umení v Poľsku v Toruni sa zúčastnili naši žiaci, tam tiež získali pekné ocenenia, takisto v medzinárodnej súťaži Lučenci, ktorú organizovala Základná umelecká škola pod názvom Móda budúcnosti. Tam naša žiačka získala tretie miesto v druhej kategórii. Na medzinárodnej súťaži Bohuňová paleta v Dolnom Kubíne, tam sme sa umiestnili v kombinovanej technike v striebornom pásme a v malbe tiež v striebornom pásme. Takisto sme spolupracovali s vydavateľstvom CBS Banská Bystrica, kde sa naši deti zúčastnili na tvorbe detských cyklomap, takzvané Tekov deťom, a tam od tohto vydavateľstva vlastne naši žiaci získali potom takisto ocenenia a diplomy za spoluúčasť na tomto projekte. No. To by bolo asi z tých súťaží tak v rýchlosti všetko. Naša škola hospodárila v minulom kalendárnom roku s prideleným rozpočtom od zriaďovateľa z mesta vo výške 237 000 eur od z vlastných príjmov, vlastne od rodičov školné, to bolo 21 618 a z príjmov zo vzdelávacích z poukazov to bolo 3 417 eur.
asi tak všetko, čo by som chcel. Dobre, ďakujem pekne, pán riaditeľ. Nech sa páči, otvárame k tejto správe rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Nech sa páči, pán kolega. Bolo to dobre, ale medzi tým druhým, tretím miestom neviem sa rozhodnúť. Daj ešte tomu šancu. Tak rokovací poriadok by mal byť veci a neviem, čo teda poradie, sme stupienok, ale dobre, je to vec názoru. Poďme ďalej, poprosím vás, pokračujeme v rozprave. Pán riaditeľ, zrejme asi iných oponentov nemáte, ja vám chcem takisto poďakovať za prácu. Myslím si, že aj v tej správe to je uvedené. Končím teda rozpravu a prešli by sme k ďalšiemu bodu a to je správa, ktorú predniesie pani riaditeľka materskej školy. Pani riaditeľka, nech sa páči. Takže naša správa sa isto pozostáva z dvoch častí, z výchovno-vzdelávacej, čiže z pedagogickej a z ekonomickej časti. Ja tak skrátke, pretože každý ste dostali tú našu správu, tak len tie najhlavnejšie veci. Takže poslanie materskej školy je všestranný harmonický rozvinúť a osobnosť a výprava deti pre skutu základnej školy, rozvinúť kompetencie dieťaťa vo všetkých vzdelávacích oblastiach štátneho vzdelávacieho programu pre predprimárne vzdelávanie v materskej škole. Pracuje v materskej škole 24 zamestnancov, z toho 14 je pedagogický, ostatní sú nepedagogický a jedno zamestnanca máme prijatého na dohodu ako na vybudovanie kotolní na Petra Jelenického. Všetci zamestnanci sú plne kvalifikovaní. V materskej škole na Andreja Sládkoviča je 10 pedagogických a 8 nepedagogických, na Petra Jelenického 4 pedagogických a 2 nepedagogických a 1 ten na tú dohodu. Počas celého roka sa snažíme deťom približovať kultúrne tradície, oboznámiť zaujímavými aktivitami, pozývame do materskej školy rodičov, starých rodičov, netradičné remeslá, akože sprístupňujeme lesníkov, policajtov, hasičov, včelárov, hrnčiarov, takže aby tie deti mali to také pestré a zaujímavé. Počet detí, ktoré boli zapísané k 15.9. bolo 98 na Andreja Sládkoviča a na Petra Jelenického 37. Predprimárne vzdelávanie ukončilo v školskom roku 2017-2018 46 detí. 3 deti mali z toho odklad a navštevujú materskú školu ešte aj v súčasnosti. Žiadosť o prijatie si vyzdvihlo 63 zákonných zástupcov detí, prijatých bolo 47 detí, neprijatých bolo 16 detí. V tej ekonomickej časti schválený rozpočet na rok 2018 bol v sume 320 260 pre materskú školu a 103 630 pre školskú jedáleň. Takže príjmy sú vlastne školné a tie réžie. Naše vlastné príjmy, to sú školné od detí, skutočnosť bolo 10 121 eur. A tam vlastne sú všetky presne rozpísané tie výdavky. Najväčšími výdavkovými položkami boli vlastne mzdy a odvody, samozrejme teplo, energie, vodné, stočné. Čerpanie tých ostatných finančných prostriedkov je podrobne rozpísané v tej správe a v komentári správy. S pridelenými finančnými prostriedkami sme nakladali účelne, v plnej miere boli využité pre chod materskej školy. Takže asi stručne všetko, nech sa páči, ak ma niekto otázky. Pani riaditeľka, ďakujem pekne. Takisto aj vám chcem aj vašim kolegom, kolegynkám poďakovať, že aj za takých stiesnených podmienok, ktoré momentálne teraz máte v rámci tých vecí, ktoré sa tam organizujú, či už to bolo na Jelenického, tam sme teda už skutočne to ukončili, teraz Sládkoviča, takže nemáte to jednoduché, chcem vám za to poďakovať celému tomu kolektívu vášmu. Ja som to aj poďakoval pri tých návštevách, keď sa tam objavím, lebo je to dosť náročné pre vás, aby ste to zvládli, ale ako ja stále vidím, že toto už jednoducho zvládneme tento rok a bude sa vám veľa lepšie robiť a budete spokojnejší nielen vy, vaše kolegynky, ale aj tí rodičia, aj tie detičky nakoniec. Dobre, takže z mojej strany poďakovanie ešte raz. Nech sa páči, pán kolega. Ja len toľko k tomu poviem, vydržte ešte v tých priestoroch, bude to lepšie a ja vás chváliť nebudem. Moje dve deti vás chválili, keď boli v škôlke a radi by sa tam vrátili, keď sa niekedy ešte by dalo. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, máte ešte niekto nejaký dotaz na pani riaditeľku? Pokiaľ nie, končím teda rozpravu a nechám hlasovať.
návrhu uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za prvé, za druhé, za tretie, za štvrté jednotlivé správy jednotlivých školských zariadení. Nech sa páči, poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, musíme znovu vyhlásiť krátku prestávku rokovaní, akorát sa rozhodnite, či 5-10 minútov, navrhujem minimálne 10 boli psychových deň, aby sme sa stačili povymieňať na tých zariadeniach. Takže poprosím vás, hlasujeme o krátkej 10 minútovej prestávke, poprosím vás. Ďakujem pekne, vyhlásim krátku 10 minútovú prestávku, nastavte si to, kolegovia, a ideme ďalej. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.